Na úvod ja poviem pár slov celkovo o tom, prečo a čo organizujeme. Je to projekt, ktorý je podporený z Európskej únie z projektu Erasmus. Je zameraný na vzdelávanie ľudí s vekom vyšším ako 50 rokov. A nie je to len kurz, ktorý teraz budeme spolu absolvovať, ale vypracovali sme sekvenciu 8 kurzov, ktoré myslím, že tematicky sú zaujímavé, sú užitočné. A toto je pilotná implementácia toho kurzu, ktorú začíname. V podstate tento kurz, ktorý sme pripravili v spolupráci s kolegami zo zahraničia, v tomto projekte máme španielskú inštitúciu, univerzitu Mendelovú univerzitu v Brne a máme ešte tureckú inštitúciu, ktorá práve je na technológiu orientovaná, zameraná, takže v podstate ako konzorcium týchto inštitúcií sme pripravili tieto kursy, potom sme ich preložili do slovenského jazyka, aby to bolo priateľnejšie a ľahšie dostupné pre tých, ktorí možno angličtinu nemajú až tak aktívne zvládnutú. No a takisto teda všetky materiály, ktorým vám poviem a ktoré máme k dispozícii, tiež sú dostupné aj v slovenskom jazyku. Som veľmi rada, že máme tu ľudí, ktorí sú z rôznych oblastí, ktorí majú rôznu úroveň skúseností s využitím umelej inteligencie a verím, že bude to pre vás užitočné. Nie je to niečo, nejaký tréning, kde ja by som mala prednášať a zahltiť vás nejakými informáciami, ale je to niečo, kde by sme vlastne mali diskutovať, vymeniť si aj skúsenosti a potom teda aj vyskúšať si to, ako to funguje a ako sa dostať k tým najlepším odpovediam. Ja som tiež užívateľkou umelej inteligencie a používam ju na akademické účely, napríklad literatúru chcem dať dohromady, alebo nejakú spätnú väzbu, keď hľadám výskumné otázky, ale používam ju aj v bežnom živote. Keď som si zariaďovala byt, tak som teda sa radila, ktorú farbu, ako a kde to kúpiť. Keď som v zahraničí a nehovorím tým jazykom, tak si odfotím ten obrázok regálu a poradím sa, ktorý z tých produktov je najlepší a spravidla mala som dobré skúsenosti s tým. Pri cestovaní samozrejme, ak potrebujeme itinerár, nemusíme hľadať a kupovať sprievodcov, ale môžeme povedať obmedzenia, cestujem tom a v tom čase, tam a tam, čo sú najlepšie odporúčania, ako si pripraviť ten itinerár na 3-4 dní a uvidíte, že je to niečo, čo veľmi rýchlo je individuálne pre vás pripravené a môžete potom s tým ďalej pracovať. Takže skutočne tých použití je veľa, ale ako hovoríte, dôveruj, ale preveruj a toto platí pre umelú inteligenciu tiež. Bola som v Barcelone minulý rok v lete a naivne som teda sa potrebovala dostať z miesta A do miesta B. Už som nepoužila ani Google Maps, ale ChatGPT. No a nasmeroval ma metre na opačný smer, až po 2 zastávkach som si uvedomila, že teda však som na zlom smere. Takže samozrejme treba tiež povedať, že ten vývoj je dynamický. Čiže veľmi rýchlo tá umelá inteligencia ide dopredu, stále vidíme, že máme nové verzie, ktoré sú dokonalejšie, čiže to, čo sme si nevedeli predstaviť v minulosti, tak v súčasnosti už môže nám poskytnúť lepšiu hodnotu a o rok, o dva už možno
nebude potrebné ani nejakým spôsobom o tej halucinácii, ktorá je tak dobre známa umelej inteligencie, uvažovať. Čiže môžeme sa posunúť a budeme v podstate prechádzať prezentáciou tak, ako som si ju pripravila, ale neváhajte ma zastaviť, ak niečo chcete doplniť, spýtať sa, rozdiskutovať. Čiže aký je účel a dnešný priebeh školenia, čím sa budeme zaoberať. Prvé, chceme ukázať, čo dokážu nástroje umelej inteligencie v každodenných úlohách kancelárií. Primárne nebudeme hovoriť o tom, že ako rastliny vyhľadávať a ako vyhľadávať recepty, ale aj keď ešte to je možno moja skúsenosť, lebo rada varím, tak v minulosti som googlovala a hľadala a podľa počtu recenzií pozerala, že či je dobrý recept a či podľa toho idem. Teraz v podstate poviem, že chcem urobiť toto a toto a daj mi najlepší recept, aký je, daj mi, ja to píšem v angličtine, award winning, čiže v podstate vyťazný nejaký recept, to je jedna vec. Alebo potom aj keď varím, pečiem, napríklad cesto, tak sa pýtam, je to v poriadku, alebo lekvár, je už ten lekvár dosť hustý, normálne odfotím a povie mi, a tak funguje. A keď mám nejaký recept, tak ho tam nahrám a opýtam sa, je ten recept dobrý, alebo nie je tam niečo, čo nebude fungovať. Hej? A tiež dostanem spätnú väzbu. Alebo ja neviem, že chcem, aby bol menej sladký. Ako môžem upraviť ten recept, aby nebolo tam toľko cukru a pritom stále bol dobrý. Nech sa páči. Dá sa trošku zväčšiť? Nedá sa zväčšiť malinko. No, toto sa nedá, ale na tých ďalších už nebude snad toľko textu, takže možno budete vidieť. To len obsah. Dobre. Hej. A prosím vás ešte, vedeli by ste doniesť a poštovať ten džem? No, na budúce môžem. To bolo rybezlový a asi aj marhulový, musím sa, ale fakt fungovalo. Alebo keď sa mi niečo nevydali, dá sa to nejakým spôsobom zachrániť, čiže také praktické veci. No ale to som chcela povedať, že toto nebude naša primárna agenda. Tak ako je ten kurz postavený, tak je zameraný na pracovné prostredie. Čiže prekladali sme to akoby, že v kancelárskom prostredí, ale v podstate v nejakom profesionálnom prostredí. Budeme sa pozerať na to, ako tie nástroje umelej inteligencie nám môžu pomôcť. Ale samozrejme to, čo si povieme, sa dá potom veľmi ľahko posunúť do tých oblastí, ktoré vieme, ktoré potrebujeme a ktoré tiež využívame. Možno o tých mojich aplikáciách a pani profesorka Magda tiež nám povie aj vy ďalších, že v akých tých reálnych situáciách využívate umelú inteligenciu. Čiže čo sa týka toho kancelárskeho prostredia, tak tam sa pozrieme na písanie a komunikáciu, ako je to integrované s kancelárskymi aplikáciami, ako môžeme rôzne rady získavať a ako môžeme spolupracovať s umelou inteligenciou pri analýze dát, pri písaní správ je toto veľmi dobrý nástroj tiež. No a potom aj kreatívny a vizuálny dizajn. Hej, napríklad, čo ja robím, niekto má narodeniny, napíšem, dneska má narodeniny, ja neviem, 43 alebo hoci koľko, takáto a takáto osoba, volá sa takto, má takéto záľuby, niečo špecifické, urob baseň, hej, a potom, hej, alebo urob baseň a potom daj to do nejakého pohľadnicového formátu. Čiže je to tiež taký ako originálne blahoželanie, ktoré môžeme takto niekomu poslať. Samozrejme, už sme o tom hovorili, sú tu rizika pri používaní umelej inteligencie. Ak ste sledovali možno pred 2 rokmi
ten vývoj v OpenAI, ktorá vlastne ChatGPT uviedla, kde došlo ku konfliktu medzi jednotlivými členmi, neviem, či správnej rady alebo toho Board of Directors, čiže toho vedenia, tak práve zdroj toho konfliktu bol tá bezpečnosť umelej inteligencie. Povieme si o tom neskôr, pretože môžeme byť nadšení a môžeme sa tešiť, že ako nám umelá inteligencia pomáha, ale na druhej strane tie riziká, ktoré ten vývoj prináša, sú významné a budeme o nich hovoriť podrobnejšie neskôr. Čiže musíme aj my ako jednotlivci si byť vedomi toho, že umelá inteligencia môže sa obrátiť proti nám. Ja som možno len jeden príklad teraz poviem. Som počúvala nedávno podcast Finaxu, ktorý ten teda pracovník tam hovoril o tom, že bol na dovolenke a volal mu šéf, dostal akoby odkaz nahraný od šéfa firmy, aby previedol peniaze z toho účtu niekam inám. Hej? Ale nikdy takto oni nekomunikujú, čiže bolo mu to podozrivé, ale prišlo to z jeho čísla a bol to jeho hlas. No a zavolal šéfovi naspäť a samozrejme bol to podvod. Čiže viete, že toto je veľmi nebezpečné, pretože v mnohých bankách sa napríklad identifikujeme hlasom a pokiaľ teda ten náš hlas bude zneužitý umelou inteligenciou, môže dôjsť k ohrozeniu napríklad našich vkladov. Budeme mať tréning a budete mať tréning s trenérkou, ktorá myslím, že dosť sa v tom vyzná v oblasti tzv. Cyber security, čiže kybernetickej bezpečnosti, kde o tomto tiež bude podrobnejšie hovoriť. Mne samej sa stalo to, že som sa stala obeťou takýchto podvodov a už v tej chvíli vám málo kto pomôže. Môžete to nahlásiť na polícii, ale im je to v podstate jedno. Ak prídete o 600 €, čo to pre nich je, keď tam prichádzajú o milióny a v podstate nerieši sa to. Takže toto je tiež vec, ktorá je veľmi aktuálna, že na jednej strane tá umelá inteligencia umožňuje vytvárať nové spôsoby, ako sa brániť týmto kybernetickým útokom, ale na druhej strane tí kybernetickí útočníci v podstate prichádzajú tiež s novými, sofistikovanejšími zbraniami, ktoré teda sú nasmerované voči ľuďom, firmám a tak ďalej, ktorí chcú pripraviť napríklad o prostriedky alebo aj o identitu. No a tu by sme mohli spustiť tú dvojtýždňovú úlohu, v rámci ktorej vy sami si preskúmate vybrané nástroje. My nemáme 2 týždne, máme iba 1 týždeň, takže verím, že tento týždeň nemáte veľa iného programu, ale máte čas sa do tejto témy hlbšie ponoriť, tak aby ste si prešli aj sami tými vecami, ktoré vás zaujímajú a ktoré sú v tejto oblasti dôležité. Čiže praktické nástroje pre profesionálov nad 50 rokov, čo je dôležité, čo je užitočné v každodennej kancelárskej práci v súvislosti s umelou inteligenciou. No a práve tieto nástroje by vám mali priniesť menej rutiny, viac prehľadnosti a viac kontroly nad procesmi, ktorým sa v práci venujete. Prečo je umelá inteligencia dôležitá? Každý z nás, ktorí pracujeme, si uvedomujeme, že tá práca sa mení, ten charakter práce sa mení. Či sa nám to páči alebo nie,
ja učím na vysokej škole, niektorí z vás učia tiež a vidíme, že študenti, žiaci sú iní, ako boli v minulosti. Vyrastajú od úplného balíčka s médiami, s technológiami, s umelou inteligenciou. Takisto technologický pokrok prináša zmeny vo fungovaní aplikácií alebo softvéru, na ktorý sme boli zvyknutí. Napríklad my teraz máme integrovaný Copilot do Microsoft Office, do Microsoft Officeu. Jednoducho ten Copilot tam mení úplne fungovanie toho Officeu, pretože keď som si predtým nastavovala testy pre študentov, tak teraz už ma to aj nepustí do toho, aby som si, alebo veľmi ťažko ma to pustí, alebo neviem, ako ho mám vypnúť, smeruje k tomu, že on to bude robiť za mňa, ale on to nerobí za mňa, on to robí inak ako ja. Hej? Čiže toto je tiež, myslím si, že prechodné obdobie, kde často tie nástroje sú aj integrované do týchto softwarových aplikácií, ale nie sú ešte užívateľsky prepracované. Čiže môže to prinášať frikcie, môže to prinášať komplikácie práve do činností, ktoré sme zvyknutí robiť rutínne a robiť sami. A zaberá to potom viac času a je to komplikovanejšie. Čiže nie všetko a nie vždy nám tieto integrované funkcie pomáhajú. Budeme hovoriť o písaní e-mailov, to je druhá vec. Jednoducho, keď ja otvorím ten Outlook, tak mám tam ten Copilot a hneď mi povie, chceš odpoveď. Hej? Že tá odpoveď, ktorá príde, tak často je všeobecného charakteru, často nie je taká, ako by som ju chcela. Takže potom je otázka, ako si s tým poradiť, ako dosiahnuť to, aby nám tá umelá inteligencia dávala, čo potrebujeme. Čiže to je ten druhý bod, zelený. Umelá inteligencia je už súčasťou programov Outlook, Word a Excel a nevždy musíme byť spokojní s tým, ako sa nám tam snaží pomôcť a musíme si s tým nejako poradiť. Na druhej strane umelá inteligencia nám šetrí čas. Už sme to spomínali, nemusíte hľadať, prehľadávať, porovnávať. Ak sa obrátite na umelú inteligenciu a ten prompt dobre naformulujete a je tam dobre akoby to pozadie, to poznanie vás a vašich preferencií, tak tá úspora času je významná. Takisto napríklad vo Worde, keď máte dokumenty a tie teraz sú čím ďalej tým dlhšie, pretože čím ďalej tým ľahšie sa kreuje text, tak vám to poskytne sumár veľmi rýchlo a môžete potom už len ísť po tých oblastiach a otázkach, ktoré vás zaujímajú. Čiže v mnohých veciach nám to umožňuje robiť lepšie rozhodnutia, rýchlejšie rozhodnutia a ušetriť čas, zvyšovať našu produktivitu. No a čo je pozitívne pre nás, ktorí nie sme technicky vyškolení, ktorí nemáme vzdelanie v oblasti IT, počítačov, softvéru, že s umelou inteligenciou môžeme komunikovať našim jazykom. A tu samozrejme je otázka možno tá, či je lepšie komunikovať v slovenčine, alebo je lepšie komunikovať v angličtine. Čo myslíte? Máte s týmto nejakú skúsenosť? V angličtine, 100%. Ty komunikuješ v angličtine? No, áno, pretože tých zdrojov, tých dát, z ktorých ona čerpá, je násobne viac. Čiže to oveľa lepšie spraví. Áno, vo väčšine prípadov je to asi v angličtine, ale v niektorých prípadoch myslím si, že
nie je rozdiel a možno ak chceme nejaké také lokálne informácie, hej, že ako urobiť, ja neviem, zemiakové placky, tak asi stačí teda aj v tej slovenčine. Ale ja vám poviem tak, že ja som začínala s angličtinou, že všetko v angličtine a teraz už niekedy aj nerozmýšľam, že či v angličtine, či v slovenčine píšem a nevidím nejaký veľký rozdiel z hľadiska kvality výstupu. Chcete povedať, že keď dáte v slovenčine, on nehľadá v anglických zdrojoch? Hľadá. Je len Hľadá. No tak to nie je. To je jazykový model celý. No však áno, ja si myslím, že nie je. Hej. No, až napríklad akože treba spraviť rešerš literatúry, takže tiež akože dá tých anglicky písaných je oveľa viac a keď No ale on si to hľadá. On to prekladá. Áno, on to prekladá, No, ale ale ja to potrebujem v tom origináli, lebo potom, Možno ste to pred rokom takú skúsenosť mali, ale dneska to už Hej, bolo hej. nejde. No, hej. že musí to byť teda tak, ako to je. Ja nechcem, aby mi to do slovenčiny preložili tie zdroje, áno, pretože ja potom, keď robím zoznam literatúry, ja potrebujem tak, ako to je, nie slovenský preklad. Tak áno, keď chcete výstup v No a áno, angličtine. potrebujem ten súhrn literatúry, kde sa to review, kde sa to o tomto probléme už písalo. A nájde mi také zdroje. Tak dobre, to je iný problém, ale to, čo sa pani pýtala, bola, že v podstate v slovenčine to... áno, ale ja by som tu Magdu podporila, pretože máte pravdu, že zlepšuje sa to, že aj keď zadávate tie otázky v slovenčine, tak nepracuje iba so slovenskými zdrojmi. Ale tá kvalita výstupu často nie je úplne rovnaká, keď zadáte to v angličtine alebo v slovenčine, lebo asi prioritne najskôr prečešie tie slovenské a potom ide do tých ďalších a potom to prekladá. Ja vám poviem svoju skúsenosť a tá je možno troška posunutá, ale myslím, že odráža práve tento rozdiel. Učila som teraz predmet v angličtine aj slovenčine. Bol to nový predmet, čiže robila som si prednášky a robila som ich najskôr v angličtine, pretože som mala prvý deň v angličtine a ďalší deň som mala v slovenčine. Použila som DeepL, čo je v podstate na AI založený prekladač, aby mi to preložilo do slovenčiny. Ten DeepL som použila aj na toto. Ja som to upravila, ale uvidíte, že niekedy tá slovenčina je veľmi kostrbatá. A niekedy ten význam bol posunutý. Hej? A to je prekladací akoby API. Hej? Čiže teraz ten chat GPT, on vám niekedy dá, keď to preloží do slovenčiny, tak vám to dá akoby aj posunuté, ten význam môže byť posunutý, pretože on neprekladá to tak, ako by to povedzme malo presne byť často. Čiže je podľa mňa stále výhodou použiť v angličtine. A zaujímavé je to, aspoň ja mám tú skúsenosť, on už vie, a k tomu sa dostaneme, že ja viem aj po slovensky a že viem aj po anglicky. Čiže niekedy ja zadám prompt po anglicky a on mi odpovie po slovensky. Ale niekedy, keď ho dám po slovensky, tak tá odpoveď nie je dobrá a napíšem mu, že odpovedz mi po anglicky. A keď môžeme si to porovnať potom, keď budeme skúšať a potom uvidíme, že skutočne tá odpoveď nie je to, že preklad, je to iná odpoveď, samozrejme podstata je rovnaká, ale ak ste odborník alebo chcete nejakú odpoveď na otázku, ktorá je povedzme odborná alebo špecifická, tak tam tento rozdiel môže byť významný. Hej? Samozrejme, v niektorých iných jednoduchších otázkach podľa mňa to nemusí byť problém. Ale máte pravdu, že zlepšuje sa to, keď pred rokom, pred dvomi by sme niečo zadali v slovenčine, tak to asi ani s nami nejako veľmi nekomunikovalo. Ale ja osobne ešte stále teda určité rozdiely cítim a možno aj podvedome to možno dokumentovať tým, že mu poviem, že odpovedaj v
v angličtine, alebo sústrediť sa v prvom rade na zdroje z angličtiny alebo ktoré sú v angličtine a tak ďalej. Čiže vrajme sa k tomuto, že nie sú potrebné žiadne technické znalosti. Viete, v minulosti sme my, ktorí sme zo spoločenských humanitných vied hovorili, no čo, pri nás je to španielská dedina, pretože my nevieme nič naprogramovať. Teraz nemusíme nič programovať. Jednoducho my sa rozprávame s tou umelou inteligenciou tak, ako by sme sa rozprávali s kamarátmi. A tá umelá inteligencia, ak ju používate, tak ona o vás už veľmi veľa vie. To som si všimla. No, mne minule hovorí, že no však to máš 1,50 € na mesiac, pri tvojom príjme to nič nie je. A teraz, že odkiaľ vie, aký ja mám príjem. Ale tak potom som to tak nejako nepriamo dedukovala, že asi teda vie, čo robím, čím sa zaoberám a aké mám preferencie, tak takýmto spôsobom už potom so mnou komunikovala. A sa môžem skúčiť, či ako si našla tá AI sama, alebo nejak si to proste tam... K tomu sa dostaneme. Dobre, či Hej. nejaký štýl. Ako je dobre si to personalizovať. Ja vám teraz poviem tak, že ten Copilot máme integrovaný v umelej inteligencii, v tých aplikáciách, ktoré máme dostupné v škole. Popri tom ja mám ChatGPT, ktorý mám platený, ktorý si sama platí. A robila som v podstate s tým ChatGPT už robím niekoľko rokov. Čiže ten ChatGPT ma pozná a už vie, čo ja chcem. A nadefinovala som mu, že čo očakávam. Tam je tá personalizácia, že tam tá kvalita odpovedí je výrazne vyššia. Keď ja teraz použijem Copilot, tak ono mne nevie skoro nič a dáva mi také všeobecné odpovede, ktoré nie sú dosť dobré a ktoré by som musela do toho investovať, aby sa zlepšili. Ale čo je dôležité, nie sú potrebné žiadne technické znalosti. A vidíme, že aj v slovenčine to funguje a funguje to veľmi dobre. Čiže je to veľmi humánny nástroj v tomto zmysle, že nediskriminuje. Že kdokoľvek, kto si urobí ten účet, môže s tým začať pracovať. A hovorí sa, že learning by doing, čiže tým, ako to používame, tak prídeme na to, ako to využívať tak, aby sme dostali z toho čo najviac. Ale to samozrejme nie je len takýmto spôsobom, ale preto tu máme aj kurz, aby sme niektoré takéto veci si povedali. Čiže čo vlastne na to používanie umelej inteligencie potrebujeme? Pripojenie k internetu, predpokladám, že každý z vás ho má. Ak sa vám aj nepodarilo pripojiť k tej sieti, ktorú tu máme, máte dáta v telefóne, počítač alebo smartfón. Ja mám ChatGPT stiahnutý v telefóne, čiže často používam to v telefóne. A čo je zaujímavé, je to synchronizované. Čiže ja keď niečo píšem tu, tak keď si otvorím v laptope, tak mám tam všetky tie chaty. Potrebujete účet, buď bezplatný alebo platený. Samozrejme, ak je niečo platené, tak tá funkcionalita musí byť lepšia, pretože inak by za to nikto neplatil, ale myslím, že práve tá OpenAI, ten ChatGPT, ale aj iné poskytujú dosť veľa aj bezplatne. Ja som si predplatila ten ChatGPT asi pred 2 rokmi a vtedy som videla dosť veľký rozdiel medzi tou voľnou verziou a platenou verziou. Teraz, ako to chápem, tak najmä tá platená verzia je dobrá, ak intenzívnejšie využívate ChatGPT alebo inú umelú inteligenciu, pretože v tej voľnej verzii spravidla je nižší počet takých, povedzme, že podrobnejších vyhľadávaní alebo iných technických promptov alebo napríklad dátovej analýzy a tak ďalej. No a potrebujete základnú schopnosť kopírovať a vkladať text. Ak sa vám nechce v podstate vypisovať, tak samozrejme môžete aj diktovať
ten prompt a potom ho len zeditujete. No a to je všetko. Pre väčšinu nástrojov nie je potrebná žiadna inštalácia, ale toto samozrejme vo webovom rozhraní. Ak chcete mať ChatGPT ako aplikáciu, tak musíte si ju stiahnuť v telefóne. Čiže je tu niekto, kto nepoužíva ChatGPT? Takže ste niektorí, ostatní používajú. Možno by bolo dobre sa opýtať, či je niekto, kto nemá mailovú adresu. Nie, mailovú adresu má každý, lebo to sme od každého žiadali. Prihlásil sa každý svojou mailovou adresou. Takže mohli by sme možno začať prakticky tým, že tí, ktorí majú ChatGPT, tak si ho otvoríte. Tí, ktorí ho nemajú, tak si ho nainštalujú. Ak ho nemáte v telefóne, ja si myslím, že napríklad tá črta, že máte integrovaný telefón, v telefóne je fotoaparát a máte tam ChatGPT, je veľmi dobrá. Viete, ja robím napríklad to, že keď si skúšam nejaké oblečenie, odfotím sa a spýtam sa, je to niečo, čo by si mi odporúčal, aby som si kúpila. Takže je veľmi dobré, ak máte to aj v telefóne. Takže môžeme si dať teraz, ja neviem, 5-10 minút. Tí, ktorí nemajú ChatGPT, tak si ho stiahnite do telefónu. Ak má niekto problém s tým, ako si to stiahnuť, podľa toho, či máte iPhone alebo máte povedzme Android, tak si stiahnite v tom shope aplikácii, stiahnite si ChatGPT. Teraz otázka, je tu niekto, alebo každý už má funkcionalitu ChatGPT alebo Gemini? Prosím? Kto nemá? Je tu niekto taký, kto nemá? Čo? Ešte funkcionalitu, kto nemá ChatGPT, Gemini v telefóne alebo v laptope, ktorý tu máte? Prosím? Oni sú spolu, čiže vy to máte? A teraz samozrejme, vy tu nemusíte sa prihlásiť a bude to s vami komunikovať. Ale lepšie je, keď si každý z vás urobí účet. Keď sa zaregistrujete. Áno, OpenAI. Ale vidíte, toto je moje už. Hej, lebo toto je všetko. Pozrite sa, ja tu mám ako predprojekt, nastavené projekty a tak ďalej. Ak nemáte nejaké zábrany, každému odporúčam, aby si urobil účet. Aby sa zaregistroval. Pretože keď prídete naspäť, keď budete na budúce ho používať, on si vás bude pamätať a bude vedieť, čo sú vaše preferencie, bude vedieť, kto ste. A už lepšie bude s vami komunikovať, keď bude vedieť, kto ste, ako keď budete nejaký anonymný užívateľ. Čiže prvý krok je zoznámiť sa a predstaviť sa tej umelej inteligencii. Čiže využíme teraz čas, poprvé každý v tom svojom zariadení, otvorte si umelú inteligenciu, ChatGPT odporúčam, ale môžete aj niečo iné, Gemini, môžete DeepSeek napríklad, to je ten čínsky, môžete Copilot, záleží na tom, aké máte prístupy. A ak to máte, tak si vytvorte účet, zaregistrujte sa, dajte tam svoju e-mailovú adresu, potvrďte a potom budeme pokračovať. Ja mám angličtinu, slovenčina tam.
Čiže tu dolu vidíte, že tu je moje meno, hej? A že mám plus, čiže to plus znamená, že mám platenú verziu. A ak už niekto sa dostal do tohto bodu, že má stiahnutý ChatGPT alebo AI aplikáciu, ak niekto už je zaregistrovaný, tak ďalší bod je prispôsobenie. Čiže kliknite si na prispôsobenie. A vidíte, že tu sa vám otvorí menu. Nastavte si štýl a tón odpovedí. Charakteristiky, vytvorte ďalšie úpravy. Čo chcete, aby ako reagoval, ako vám odpovedal. Dobre, Máme teda tam robiť? Áno, nastavte si toto ako základnú funkcionalitu. A teraz vlastné pokyny, môžete tam zadať čokoľvek, nehovorím, že to, čo som si zadala ja, je najlepšie, ale mám tu. Povedz to tak, ako to je a bez akejkoľvek omačky. Ak je to vhodné, použij živý a inteligentný hovor. Mal by si myslieť dobre, analyticky, navodiť, naviesť ma na najlepšiu odpoveď. To je preložené zo angličtiny, takže vidíte, profesionálne vždy poskytujú najkvalitnejší možný obsah. Žiadne halucinácie a budete. Aneta, teraz povolanie som vyplnila, čiže on vie o mne, že som vysokoškolský profesor v ekonomii, venujem sa personal finance, aj zdravému životnému štýlu, longevity, holistic approach to well-being, písanie európskych projektov, projektový manažment a ašpirujúci autor bestsellera, pretože píšem bestseller, ktorý je takmer hotový, len sa nedostávam k tomu, aby som to opublikoval. A tu viac o tebe, investovanie, zdravý životný štýl, žiadny no-nonsense approach to life, simplify and provide value. Čiže vidíte, že som tam tiež niečo písala v slovenčine, niečo v angličtine. No a takisto pamäť spravovať. Niektoré veci chcete, aby boli uložené v pamäti. Niektoré veci nechcete, aby boli uložené v pamäti. Čiže vy môžete potom to vymazať, čo nechcete, aby v pamäti zostalo. Pretože budeme hovoriť o bezpečnosti. Buďte si vedomi toho, že tie dáta, ktoré vložíte do umelej inteligencie, sú zdieľané s tou firmou, ktorá tú umelú inteligenciu poskytuje. Čiže samozrejme nebudeme tam písať, a teraz preháňam čísla účtov, nebudeme tam písať heslá do internet bankingu. A to sú tak ako najvýznamnejšie, ale samozrejme aj niektoré citlivé údaje tam nebudeme písať. A to zabudne. Zväčšite mi to prosím vás trošku, na celú obrazovku. Čiže toto je ďalší bod, ktorý odporúčam. Teraz sme sa dostali do prestávky, takže prestávku využite na to, že poprvé budete mať vytvorený účet v nejakom etablovanom AI. Odporúčam ChatGPT, zaregistrujete sa a potom sa predstavíte. Hej, však keď sa s niekým zoznámime a berieme to tak, viete, že teraz už mnohí randia z AI. Hej, že je to jednoduchšie. Lebo tí nám povedia presne to, čo chceme počuť, ako reálni ľudia sa k nám správajú ináč. Takže predstavíme sa, čiže napíšeme povolanie, aké máme, o čo sa zaujímame. Lebo mne už teraz napríklad, že idem do reštaurácie, že nájdem reštauráciu, ale mi povie, táto reštaurácia je pre teba vhodná, pretože sa chceš zdravo stravovať. Hej? A
Dokonca mi povie, no môžeš si tam dať rybu, alebo môžeš si tam dať neviem čo, lebo je to pre teba zdravé. Hej? Čiže skúste si to personalizovať. Hej? No a máte tu potom ďalšie veci, ktoré si môžete vyplniť, ale o tom teraz budeme hovoriť, pretože máme relatívne obmedzený čas. Čiže ak neviete, ako niečo urobiť, tak sa spýtajte a poskytnem vám návod bod za bodom. Čokoľvek, keď sa mi pokazí nejaký elektrospotrebič, to isté odfotím, toto je značka, výrobné číslo a tak ďalej a povie mi, čo s tým, hej. Samozrejme, nie vždy to ja opravím, pretože keď treba vymeniť súčiastku, tak to ja nespravím, ale aspoň viem, že nejaký reset alebo takéto niečo, čo bežne dokážeme sami urobiť a nemusíme drahých opravárov volať, sme nevynechali. Dobre? Máte v tejto chvíli nejaké otázky? Ak nie, tak poďme ďalej. Čiže už sme sa k tomu dostali, že bezplatná alebo platená verzia, aký je rozdiel? Bezplatná verzia spravidla vám poskytne základnú pomoc pri písaní. To použitie je obmedzené, môže byť spomalená počas špičky. Mne sa napríklad stáva aj v tom ChatGPT platenom, v tom plus, že keď to používam, ja neviem, o 3:00, o 4:00 po obede, keď sa Spojené štáty zobudia a nastúpia do práce, tak niekedy to musím nechať a jednoducho odísť od toho, pretože je to veľmi pomalé. Takisto to spomalenie môže byť spôsobené, keď máte veľmi dlhý chat. K tomu sa dostaneme, ale niekedy mám chorú mamu a konzultujem jej chorobu od začiatku. Čiže ten chat je tam už veľmi dlhý a potom teda je to veľmi pomalé a asi aj tie výsledky sú horšie. Čiže potom treba zvážiť, akým spôsobom buď ísť na nový chat, alebo čo ja robím, vytváram si projekty k jednotlivým témam, ktoré riešim. Čiže niektoré funkcie v tej neplatenej verzii môžete mať obmedzené a spravidla sú obmedzené. Platená verzia, kde platíte predplatné, opäť nie sú to nejaké veľké sumy. Ak ste individuálny používateľ, ten ChatGPT stojí tuším $20 plus DPH, s tým, že dolár je teraz nízko, tak je to okolo 20 € mesačne a myslím, že je to dobre minus tých 20 €. Pretože ten výkon je rýchlejší, môžete robiť s dlhšími dokumentmi, používať pokročilejšie niektoré funkcie a napríklad teda ten Copilot, tak tam máte tú integráciu do nástrojov Office. My v podstate na univerzite máme Office, ale v tej základnej verzii Copilot nie je integrovaný. Čiže musíme platiť za osobu, to je tuším $30 mesačne, neviem či z DPH alebo bez, aby sme tento komplexnejší balík mali. Pritom známy, ktorého som spomínala, mi povedal, že v podstate ten Copilot je akoby ChatGPT. Hej? Len tie funkcie, ktoré tam sú iné. Napríklad dcera využíva Excel s Copilotom na analýzu dát. Čiže toto je užívateľsky lepšie ako keď by ste to v ChatGPT chceli robiť a ten API si tam povedzme používať. Ale je to opäť otázka toho, ako je to pre vás užívateľsky priateľské a ako si to zvyknete robiť. Odporúča sa začať s bezplatnými verziami. Je zbytočné zaplatiť za niečo, čo nebudete používať. Čiže začať bezplatnou verziou. A ak budete vidieť, že vo vašej práci potrebujete väčšiu rýchlosť, iné utilities, my sme napríklad ten Copilot
kúpili aj kvôli tomu, že máme zasadnutia katedry a ak máte písať zápisnice, tak viete, čo to je, aká strata času a keď ich máte kontrolovať a tak ďalej. Táto funkcionalita vám to spraví veľmi rýchlo a dobre, aj keď sme skúšali aj niektoré bezplatné, boli tam obmedzenia, čiže sme si povedali, že toto je dobrá investícia. Tie zhrnutia, napríklad dokumentov, ktoré nám ponúka integrovanie, sú tiež dobré a takisto teda aj tie analytické funkcie. Napríklad príprava prezentácií, s tým som zatiaľ sa nejako nevysporiadala, ale to záleží, nech sa páči. Krátka podotázka. Pokiaľ o tom Copilote hovoríte o integrovaní do programu Office, čiže Áno, do Office, áno. Čiže my sme si akoby doplatili a v podstate máme to teraz integrované cez všetky tie aplikácie, ktoré sú. Čiže nemuseli sme nič robiť, len sme sa znovu prihlásili a ako náhle to otvorím, tak už hneď tu je Copilot a s čím vám môžem pomôcť a neviem čo. Čiže mne sa to zdá až také akoby pushy, že nás to tlačí do toho, že používaj ma, aj keď nie vždy to chcem robiť. Hej? Takže začať s bezplatnými verziami, ak vo vašej práci nemáte platené verzie, čo bežne teda vo firmách už býva. Čiže tu sa dostávame k tým typickým nástrojom a modelom prístupu. ChatGPT som spomínala, k dispozícii je bezplatná verzia, platená verzia, tam sa platí to mesačné predplatné. Je tam väčší výkon a lepšia funkčnosť. Čiže ja, keď mám platenú verziu a cítim, že je to spomalené v určitých obdobiach, tak zrejme tá neplatená verzia bude fungovať ešte horšie. Potom ten Microsoft Copilot, zvyčajne si vyžaduje to predplatné Microsoft 365, to my ako vzdelávacia inštitúcia máme automaticky. No a potom teda tento Copilot je akoby nadstavba, keďže Microsoft má, alebo OpenAI má spoluprácu, aj finančne sú prepojení s Microsoftom, tak ako som hovorila, je to v podstate postavené na OpenAI. Google AI, čo je vlastne Gemini, ktorú ste spomínali, základné funkcie sú zadarmo. Ak napríklad Google si dáte vyhľadávanie, tak spustíte si ten mód, ktorý je AI, tak pri tom vyhľadávaní vidíte, že na začiatku máte hneď AI zhrnutie alebo odporúčanie. Všimli ste si to? Áno, Akú máte s tým skúsenosť? Používate to? áno. A pozitívne? Áno. Áno. to je funkcia veľkého počítača Google, kde si sa Hej, Áno, Google je je to, AI mód. hneď na začiatku to je. Hneď na začiatku to je. No, ja osobne som voči tomu trocha skeptická. Často si to pozriem, prečítam, ale nezdá sa mi, že Taký základný. ako nedôverujem tomu, hej, že je to presne to, čo Tie potrebujem. základy. No, Áno, taký. len taký nástrel akoby. Hej. No, Čiže No, každý to, čo sa s tým potrebuje. asi, kto používa Google, stretol. No a hovorí sa, nakoľko som to počula, že skutočne to Gemini, alebo to Gemini, že ide dopredu a že v mnohých tých testoch dosahuje lepšie výsledky ako OpenAI a ChatGPT. Čiže opäť základné funkcie sú zadarmo v Gmaili, v dokumentoch. Pokročilá verzia si vyžaduje predplatné. Môžeme potom o tom pohovoriť, ak máte takúto platenú verziu, ja ju nemám. No a už som povedala, že na mnohých pracoviskách je AI už zahrnutá v licencii vašej spoločnosti. Čiže otázka, čo súkromie, to som už naznačila, treba sa pred použitím verejných alebo voľných nástrojov umelej inteligencie pýtať vždy. To, čo chcem zdieľať, je dôverné. Obsahuje to osobné údaje. Je to citlivá informácia pre spoločnosť alebo pre mňa. Ak áno,
nevkladajte do verejných nástrojov umelej inteligencie takéto údaje. Sú AI rozhrania, ktoré si nainštalujete do počítača a ak chcete robiť s údajmi v rámci toho, že sa nebudú zdieľať s danou organizáciou, s daným prevádzkovateľom tej platformy, tak takýmto spôsobom je to možné urobiť. Často, ak pracujete s firemnými dokumentmi, tak dávajte si pozor aj na to, že keď musíte podpisovať tú dôvernosť údajov, tak už z pravidla tam pribudla aj klauzula o tom, že nebudete tie údaje zdieľať v rámci AI. Tieto údaje alebo tieto dáta, ktoré s nimi zdieľame, sa vlastne používajú na trénovanie modelov, ale samozrejme môžu byť aj zneužité. No a ak v práci používate pracovné AI, tak používajte len tie nástroje, ktoré sú schválené vašou spoločnosťou. Spravidla firmy majú svoje vlastné chatboty tiež, kde majú interné údaje, ktoré sú mimo týchto verejných databáz a ktoré potom zamestnanci používajú na prácu analytickú alebo spracúvanie rôznych dokumentov a tak ďalej. Pracuje niekto v práci s nejakými chatbotmi, ktoré máte firemné, ktoré sú postavené napríklad na OpenAI, ale ktoré nie sú verejne dostupné? Niekto to takto robí? Napríklad dcera moja, tá pracuje v PwC, v PwC a tam v podstate majú takýto chatbot, takéto rozhranie a tiež teda používajú Copilot, lebo majú Microsoft Office a majú túto nadstavbu a ChatGPT napríklad on na firemnom laptope vôbec nemôže používať a nemôže teda ísť von s tými údajmi. Čiže toto je veľmi bežné vo firmách, ktoré pracujú s citlivými údajmi, ako napríklad aj právnické firmy môžu byť, ale aj teda takéto konzultačné firmy v oblasti bankovníctva, ktoré v podstate musia chrániť údaje, citlivé údaje svojich klientov. Čiže už sme rôzne tie spôsoby použitia a užitočnosť AI v rôznych oblastiach spomínali. Tu máme taký základný prehľad toho, v čom nám môže v rámci toho ofisu, tej kancelárie, tej firmy pomôcť. Rýchlejšie písanie e-mailov, spracovanie dlhých dokumentov, príprava prezentácií, organizovanie poznámok zo schôdzi alebo rýchle pochopenie údajov. Ak niečomu nerozumiem, alebo čo často sa mi stáva, študenti majú prezentácie, hovoria o veciach, ktoré ja nemusím poznať, zoberiem telefón, rýchlo napíšem, keď mám pochybnosti. Je to tak, vysvetlím mi v 3 vetách, čo je podstata. Hej, a kým sa ja dostanem k otázkam, ktoré mám položiť, tak v zásade som kvalifikovaná, som rozhľadená v tej oblasti. Nikto z nás nevie všetko a v zásade toto, ak si pamätáme, my všetci si to pamätáme, že sme mali encyklopédie, že sme mali rôzne knihy, kde sme si vyhľadávali informácie. Teraz máme toto všetko na dosah ruky v telefóne a viete, že keď sa meria nejaké tie znalosti tej umelej inteligencie, tak už v tejto chvíli ich stávajú na úroveň absolventa doktorandského programu zo špičkových univerzít vo svete. A my sme z ekonómie napríklad, máme rôzne profily, ale máme tu dostupného
pomocníka, ktorý je na takejto úrovni v rôznych oblastiach. Čiže toto je niečo, čo sme si, myslím, že mnohí ani nevedeli predstaviť, že budeme mať a je to dostupné buď za veľmi nízky poplatok, alebo bezplatne. Mám takú výbornú skúsenosť. Nech sa páči. Dosť často chodím do štátov a bol som tam, respektíve mám tam dobrých známych a je to pani neurologička, ktorá je ako šéfko, niečo ako primár neurológie v univerzitnej nemocnici v Sietli. A ona je Slovenka, tu z Bratislavy, žije tam už roky do Púce. A v lete bola tu, tak som sa aj pýtal, že ako umelá inteligencia v rámci vzdelávania. Ona hovorí, že my sa už bez toho ani pohnúť nevieme, totiž to, lebo všetky veci a zákroky a diagnózy už hádžeme do umelej inteligencie a už tá umelá inteligencia určí aj lieky, určí aj diagnózu veľmi presne. A čo je najhoršie, že už aj tí, čo chodia operovať, operátori, už aj tí sa učia pomocou umelej inteligencie, lebo zabúdajú určité operácie, tak buď YouTube využívajú, alebo umelú inteligenciu. A to bol jeden smer, a druhý smer bol vysvetľovanie ľuďom. Tým, že angličtina je tak trošku jednoduchá a zložitá, tým, že tam je strašne veľa národností, tak nie každý má tú angličtinu takú, že s porozumením. Tak keď ona ako šéfka, ako primárka zadáva nejaké úlohy, tak doslova sa pýta tej umelej inteligencie, ako by som mala zadať túto úlohu, aby tomu rozumeli ľudia. A skúsili sme takú, že vysvetli mi to na úrovni vysokoškoláka. Ľudia nepochopia. Na úrovni stredoškoláka nepochopia. Na úrovni základnej školy nepochopia. Pochopia, až keď im to vysvetlí na základe škôlkárskeho nejakého vysvetľovania. Takže až takto. No ale to je to špecifikum Spojených štátov. Áno, to špecifikum. Na úrovni tej základnej školy by to A oni používajú nejaký všeobecný ten chatbot, alebo majú nejaký špecializovaný na tie lekárske. ChatGPT. Čiže to si aj ja môžem pozrieť, že... Áno. Áno. Ja som sa stretla s tým, prepáčte, u zubára, Ukrajinci. Jej sa niečo nezdalo a dala ma zrentgenovať a že toto a že pozrite sa, že máte tu toto a ja som nič akože žiadne bolesti, že urobíme to a tak, ja že dobre. Potom ona mi otvorila ten zub a že no dobre, že sme to urobili, že lebo vlastne sa potvrdilo, čo tá umelá inteligencia je povedala. Áno. Na základe toho rentgenu, ale zase není to podľa mňa nejaká raketová veda, no. Je to potom asi zrejme otázka o zodpovednosti, pretože Hej, predpovedala. umelá inteligencia neniesie zodpovednosť, že? Tak asi nemala tie dobré background data. Hej, to mal byť ako pomocník aj pri tom tej diagnostike. Hovorím, že je to potom aj o zodpovednosti, pretože umelá inteligencia nevie nie zodpovednosť. No. A v podstate, keď to zúžim a poviem úplne jednoduchý príklad, že ako zoperovať koleno, tak ja tam musím dať pomerne veľa vstupov, lebo príde mi tam jednoduchá odpoveď. Že aj tá odpoveď umelej inteligencie do značnej miery záleží, ako vlastne sformulujem to zadanie. Tak to je dôležité, to Áno, to je základ. No. Viete, ako sa hovorí v angličtine, že garbage in, garbage out. Čiže ak dáme dovnútra slabé informácie, tak aj ten výstup bude veľmi slabý. Čiže Že to vlastne nie je všeliek, že zadám tam jedno veto nejaké zadanie a príde mi to najodbornejšie stanovisko, ktoré očakávam. to nemôže byť. Čiže práve aj preto to je jeden z dôvodov, prečo sme tu, aby sme sa naučili, ako komunikovať s umelou inteligenciou tak, aby sme dostali kvalitné výstupy. Taký krátky návod, Tomu sa dostávame. to, že sú také krátke videovideo, že keď dodávate úlohu inteligencii, tak zadáte aj úlohu, aby sa zo 4 rôznych úhlov preverila tým vygenerovať odpoveď. Hej, to je... Toto keď nevie, tak sa má na tú jednoduchú cestu a niečo hneď vygeneruje a toto nie je celkom pravdu. Dobre. Vlastne tam je dosť dôležité, že človek musí vedieť, že tú odpoveď, ktorú dostane od umelej inteligencie, či je správna alebo nesprávna. Lebo veľakrát sa mi stalo, že mi zlú odpoveď dala a ja som jej povedala, že
ja som jej odpovedala, že to takto nemôže byť, lebo a tak ďalej. Ona sa mi ospravedlnila pekne, že prepáč, áno, máš pravdu a už potom dala tú správnu odpoveď. Áno. Čiže tam je dôležité, že človek musí byť v tej oblasti dobre zorientovaný a musí vedieť odlíšiť tú odpoveď, ktorú dostane od umelej inteligencie, či je to v poriadku, alebo to nie je v poriadku. No, mať kritické myslenie. Áno, mať kritické Áno. myslenie a Teda vidíš, inak mne sa veľmi páči, lebo No. tiež akože toto, že vie ona spraviť treba, že nie. Teraz je veľmi v móde však v školách, že projekty, každú chvíľu nejaké projekty, No, to tie by sa detská robia, hej, že teraz o Blkolínci projekt, Áno. hej, a 3D a neviem čo. A pekne je treba zadať, že napíš mi, čo je zaujímavé v tom Blkolínci, tak ako by to napísalo 10-ročné dieťa. A ona vlastne s tou slovnou zásobou toho 10-ročného dieťaťa to pekne vie napísať. Lebo áno, že to inak by to pani učiteľka v škole zistila, že to nepísalo 10-ročné dieťa, lebo Ale že to si písalo- predstavte, že 10 žiakov z tej jednej triedy budú mať rovnaké projekty. ale nebudú. No, my si to vyskúšame, teraz by som túto diskusiu uzavrela a posuňme sa ďalej, aby sme sa dostali aj k tomu, čo vy už tu preznačujete. Čiže tu máme len to, že čo je umelá inteligencia. Máme to, že je to software, ale je to vlastne veľký jazykový model, ktorý rozpoznáva vzory, rozumie jazyku, generuje návrhy. Treba si uvedomiť, že nerozmýšľa, ale predpovedá na základe príkladov. Čiže on akoby vytváral jazykové sekvencie na základe najpravdepodobnejšieho ďalšieho slova. Hej, to je táto generatívna umelá inteligencia, ktorú v súčasnosti máme. Viete, že sa očakáva, predpovedá, že do roku možno 2030, že tu bude tá všeobecná umelá inteligencia, ktorá bude schopná sama uvažovať a sama teda tvoriť. A tomuto už postupne aj dochádza, pretože myslím, že minulý rok bola taká informácia, že už umelá inteligencia vytvorila samostatný originálny výskum. Hej, alebo výsledok výskumu. Že už to nebolo len to, že dávam tam ten najpravdepodobnejšie slovo, ktoré v tom množstve dokumentov, s ktorými pracuje, vyhodnotí, že je najpravdepodobnejšie, ale dokáže aj sama syntetizovať a vyvodzovať závery. A potom ďalšia vec, ktorá je prelomová, je to, že dokáže argumentovať. Hej? Ale toto je skôr technická, taká vizionárska vec, o ktorej si môžete prečítať na blogoch alebo na fórach, kde sa o umelej inteligencii rozpráva. Čo je dôležité je to, že nečakajte, že bude za vás rozmýšľať. To rozmýšľanie je stále niečo, čo musí urobiť človek. A to preto aj ja hovorím, že musíme študentov učiť rozmýšľať, pretože to je to, čo stroj človeka odlišuje od stroja. A to, s tým máme najväčší problém. To je to najťažšie. Hej? Preto sa do toho mnohým nechce a keď analyzovali, ja neviem, Einsteina a nejakých špičkových mysliteľov a priemerných ľudí, tak v podstate ten rozdiel v tom, čo dosiahli, bol spôsobený tým, že rozmýšľali úplne zlomky celého dňa, ale aj to bolo oveľa viac ako všetci ostatní. Čo umelá inteligencia nie je? Nenahrádza vaše skúsenosti. Nerozhodne za vás. Áno, ja sa spýtam, no čo si mám kúpiť? Ja to mi nepovie, hej? Ponúkne vám alternatívy, ale nie je schopná rozhodnúť za vás. Nemá automatický prístup k vášmu počítaču. Treba si toto uvedomiť. Keď som hovorila, že
mi povedal, že GPT pri tvojom príjme 1,50 mesačne nerozhoduje, tak som začala rozmýšľať, že nemám prístup do internet bankingu a tak ďalej. Nemá. Hej, ale vydedukoval si, že tých 1,50 nie je pre mňa veľa. Pre koho na konci dňa by bolo, hej? Keď káva stojí 4, 5 a viac eur. A bez vás nemôže odosielať, nemôže zdieľať tie údaje. Tie údaje, ktoré vy máte v počítači, nie sú zdieľané s umelou inteligenciou, kým vy ich nenahráte do tej umelej inteligencie. Čiže prečo my ako ľudia nad 50 rokov by sme mali vôbec sa tomuto venovať a snažiť sa byť pokročili v umelej inteligencii? Máme skúsenosti, ktoré mladí ľudia nemajú. A ak dokážeme využiť technologické nástroje, ku ktorým mladí ľudia prístup majú a vedia ich používať, tak budeme mať konkurenčnú výhodu. Viete, teraz sa často hovorí, že mladý tým patrí svet. Do určitej miery ja to nespochybňujem, ale tie skúsenosti, to vidíte a cítite, že chýbajú. Sú schopní technicky a ak tú medzeru technologickú preklenieme, tak vidíme z toho silnejší. A práve v prípade umelej inteligencie je to veľmi ľahké, pretože nepotrebujeme kodovanie, nepotrebujeme sa učiť programovanie, nemusíme sa učiť nejaké pokyny alebo menu, alebo tak ako v Exceli, vzorce, ako robiť s tým a tak ďalej. Komunikuje v tom prírodzenom jazyku. V našom jazyku nemusíme ani vedieť po anglicky. Čiže ide o to, aby sme vedeli, že sú to ľahko dostupné možnosti, ktoré nevyžadujú veľa, ale predsa len vyžadujú určité skúsenosti a určité základné informácie. Počula som nejaký prieskum, asi to bolo v správach na Markíze pred pár dňami, že mnohí zamestnávateľia vyžadujú znalosť AI. Čiže nie je to niečo, čo si myslíme, že netreba sa tomu venovať, aby sme tú skúsenosť získali, že to príde samo. Aj keď je to ľahké, aj tak určité také princípy musíme poznať a pomôžu nám byť efektívnejší. To nám neposkytne celý tento tréning, ale je to aspoň nejaký prvý krok k tomu, ako začať. Čiže viete, že AI spravidla tie výsledky začne chrliť a vy musíte, ako hovorila pani profesorka Magda, vy musíte mať ten úsudok. Vy musíte sa pozrieť na to, môže to takto byť. Nie je to uletené. Hej? A ak ja neviem, že sa mi to nezdá, tak potom otázka spýtať sa. Si istý, že je to takto, neurobil si nejakú chybu a tam vám vychrli nie, pretože a odkáže na zdroje, ktoré už v súčasnosti vôbec v zásade Ja nie som až taká zdôvodila, pani profesorka, ako ty. Ja rovno napíšem, že takto to nemôže byť. Hej, ale tak niekedy Takto to nie sme nemôže si byť. istí, hej. A ona sa mi nedospravedlní, že áno a máš pravdu. A je to až mi potom napíše, že rozmýšľala som 1 minútu 29 sekúnd na tou novou odpovedou. Áno, toto je tiež veľmi dôležité. Ak máte ten ChatGPT, pozrite si, že máte tam rôzne modely a máte tam, že automatické, máte tam rýchla odpoveď a máte tam rozmýšľanie. Hej? Ktorý z nich si vyberáte? Ja som vedela, že mám tie 3, ona mi len sama No, napíše, tam je nastavenie. že rozmýšľala som toľko a toľko. Áno, ty to máš možno... Že tak rýchlo mi dala odpoveď, sa potvári. To sa dá nastaviť. Áno, dá sa to nastaviť. Angažovanosť, Hej. Áno, vypísať čo hlboké je to tak. zamýšľanie. Čiže Vtedy máme lepšie. Pozrite sa sem. Ja tu mám ChatGPT a ja to mám ako automatické, hej? Instant, to je, že rýchla odpoveď a rozmýšľanie, hej?
No a potom tu je ešte, že staršie modely, tak tu je už dostupná len tá 5 jednotka, alebo 5 jednotka rýchlo, alebo 5 jednotka rozmýšľanie. Čiže ja to mám asi defaultne, automaticky je nastavené na auto. Že ten ChatGPT podľa otázky sa rozhodne, že či rýchlo vám odpovie, ak je to rýchlo, tak okamžite vám začne chrliť, alebo bude rozmýšľať. A vtedy tam vám aj vypisuje. A to ma baví, keď ja si to pozerám, on tam píše, že a teraz kontrolujem na Google toto, a teraz toto a toto. Čiže vy tam sledujete tie procesy, ako on dospieva potom k tej hlbšej odpovedi. Ale nie vždy to dokáže správne rozpoznať. Čiže ak potrebujete presnú odpoveď, tak odporúčam prepnúť si na ten rozmýšľajúci model. Ja to mám v angličtine, ale potom ďalej je, že dlhšie premýšľanie pre lepšie odpovede. Alebo aj do toho promptu napíšem a teraz hlboko rozmýšľaj, aby si mi poskytol najlepšiu možnú odpoveď. Hej? A tam potom tá kvalita toho výstupu. A vy to máte, ale vy máte platenú verziu, nie? Ja mám platenú verziu. Ja to tam nemám, tie Čiže- možnosti. A čo máte, auto? Neviem, žiadne auto. No, Ja to mám len Ale New Chat, také Images. malé písmenka do diaľky, ale teda ako si sa k tomu dostala, tie možnosti? Tie možnosti, to No. mám toto, že ChatGPT Áno. Ja si iba platenú. Ja mám Ja mám platená. Platená. Ja tam nič také nemám. Ja mám 5 dvojka. Hej, čiže to je ten jeden rozdiel medzi plateným a neplateným, čiže ak chcete, Ešte Get Plus, áno, môžem si platiť. zaplatiť. ak chcete podrobnejšie, lepšie, Áno, Access to GPT 5. Aha. no, dobre, poďme ďalej. Čiže ak máte platenú, tak tu vidíte hneď ten rozdiel, hej, že môžete, predtým to bolo ako deep search, čiže hlboké hľadanie, že som si to mohla zapnúť a vtedy skutočne mi poctivo prehľadal, povedzme, ten Google a dal mi výsledky, ktoré keby som chcela ja dostať, tak robím na tom niekoľko hodín. On mi to dal možno za 5 minút. Ale nehľadá len Google. A aj iné zdroje, áno. Aj iné zdroje, nielen Google samozrejme. Aha, je to, vidíš, ja mám to auto. A ak som sa potom ešte spýtala, že a dá sa to ešte zlepšiť, tak potom ešte povedal, že áno. Ale tým metodám, tým typom sa dostaneme, ako zlepšiť to promptovanie. Čiže poďme naspäť k tej prezentácii. Čiže máš na tom auto, hej? Automaticky. To mám automaticky, ale keď chcem nejaký lepší výsledok, tak si to prepnem na to deep thinking. Čiže tuto máme, že čo je umelá inteligencia a máme tu príklady z každodenného života. Napríklad, keď váš telefón navrhuje slova, keď píšete, ak máte tú funkciu zapnutú, tak opäť to je umelá inteligencia, ktorá vám tam navrhuje, keď začnete písať, čo to ďalšie slovo bude. Ja to mám vypnuté, pretože z pravidla mi to navrhlo slova iné, ako som chcela písať. Gmail alebo Outlook vám ponúka rýchle odpovede. Hej? Keď odpovedáte na e-mail, alebo keď začnem písať ďakujem a zostávam s pozdravom, tak mi to tam automaticky vloží. Netflix alebo YouTube vám odporúčajú, čo si máte pozrieť. To je opäť algoritmus založený na umelej inteligencii. Word alebo PowerPoint automaticky vylepšujú text a design. Toto som si ja nedizajnovala sama, ale jednoducho som si zapla v PowerPointe toho asistenta dizajnu snímkov, navrhol mi nejakých 10 riešení, klikla som na jedno z nich, kde tie fonty boli relatívne veľké. Čiže to sú všetko príklady založené na umelej inteligencii, aj keď si to vždy neuvedomujeme. Ešte raz, hlavná myšlienka. Umelá inteligencia nerozmýšľa, ale rozpoznáva vzory a pomáha ľuďom lepšie, rýchlejšie pracovať. Ako komunikovať s umelou inteligenciou? Samozrejme, vieme už všetci, že to
čo tam píšeme, tá úloha, ktorú zadávame, sa označuje ako prompt. Hej? Ten prompt je vlastne zadávanie pokynov, hej? Že čo od nej chceme, ale je dôležité, ako ten pokyn zadáme. Čiže jednoduché pravidlo v 3 krokoch, ako dobrý prompt naformulovať. Povedzte, čo potrebujete, povedzte pre koho, 10-ročné dieťa, Magda, hej? Čiže potrebujem o vlkoinci. To si povedala. Pre koho? Pre 10-ročné dieťa ako domácu úlohu prezentáciu. Aké dlhé to má byť a v akom formáte. Hej? Chcem to ako súvislý text, chcem to v tabulke, chcem to s grafickými prílohami, chcem to na 500 slov alebo na 2000 slov. No áno, a tu je práve dobré, že radšej dám, aby mi spravilo dlhší text a potom sa nemôže stať, ako pani kolegyňa hovorí, že 5 detí v triede alebo 10 bude mať to isté, že radšej dlhší text a potom skrátiť si ho každý môže a keď nejaké iné dieťa v triede by túto istú požiadavku, ten istý prompt zadalo, ale nedá, že ten dlhší text, ale povedzme dá len tých 15 viet, čo to má ten projekt mať, tak určite ja z tých, 100 viet to upravím tak na tých 15 viet, že sa to nebude zhodovať s tým vašim dieťaťom, ktoré si zadá, že vrcholínec, prezentácia, 10-ročné dieťa, 15 viet. No. Čiže tam je tá výhoda, že... Ja si dovolím povedať, že tie prezentácie sa nebudú zhodovať. Nie, nebudú, no. Ani, a najmä, ak si tam urobíte tú personalizáciu. Že, a na základe možno aj predchádzajúcich hľadaní a tak ďalej, že nikdy to nebude to isté. A ak budeš mať dlhý, možno je to dobrý príklad, ale nemusíš spracovať ty ani tvoj vnúk. Nie je potrebná žiadna inštalácia, jednoducho okrem tých aplikácií, ak si chcete do telefónu stiahnuť, a žiadne špeciálne školenie v zásade. Ak viete posielať e-maily, používať Word, vyhľadávať Google, môžete v podstate kľudne používať umelú inteligenciu. Čiže tu sa dostávame k tomu promptovaniu, slabý versus jasný alebo lepší prompt. Slabé, napíšte e-mail alebo napíš odpoveď na tento e-mail. Hej? Lepšie. Napíšte krátky, zdvorilý e-mail, v ktorom potvrdíte zajtrajšiu schôdzku o 10:00. Čiže hovorili sme o tom, že čo, komu, akým spôsobom to zodpovedá. Takže mohli by sme si to vyskúšať, ak by ste si otvorili, a to asi sa k tomu aj dostaneme. Ešte kúsok prejdeme a tam potom budeme mať to precvičenie. Ak odpoveď nie je dosť dobrá, nie ste s ňou spokojní, môžete odpovedať, môžete ďalej komunikovať. Skráť to. Urob to formálnejšie, urob to menej formálne. Zjednoduš jazyk. Uveď to v 3 bodoch. Hej? AI, aspoň u mňa, veľmi rada robí záražky. Hej? Body. Ja zase niekedy urob to verbálne, neurob toľko záražok. Je to konverzácia. Možno ste s tým o tom počuli, že je to ako taký, volá sa to v angličtine stepwise approach, čiže v bodoch alebo v krokoch, krokový postup. Že jednoducho niečím začneme a potom pokračujeme ďalej. Čiže je to akoby komunikácia, ktorá nás má nasmerovať k tomu, alebo tu AI nasmerovať k tomu, aby sme dostali ten najlepší výsledok. Čiže dôležité pravidlo je, pozriete si výstup a neuspokojíte sa s tým, čo ste ako prvý výstup dostali. Ja, čo teraz robím veľmi často je, spýtam sa, ako sa to dá zlepšiť. A on mi dá 5 bodov, v tomto a v tomto sa to dá zlepšiť. Ja si poviem, že 2., 4. bod, tak mu poviem zlepšiť ten text v
smerom, ktorý identifikuješ v druhom, štvrtom bode. Hej? A idem ešte ďalej, že niečo mi tam chýba, na niečo zabudol. A toto si nezobral do úvahy. Máš pravdu. Zakomponuj to do textu. Čiže je to konverzácia, nie je to jednorazový krok, že vy urobíte prompt a máte výsledok. A ste s tým spokojní. Alebo sa pýtam, je tam nejaká halucinácia? Nie, on mi dáva referencie. Alebo niekedy mi povie, že toto nie je celkom podložené. Hej? Že toto som ja len nejako implicitne odvodil. Tak radšej to vynechaj, ak to chceš mať nepriestrelné. Čiže je to konverzácia, to je podľa mňa ten najdôležitejší bod, čo je dole. Dôležité pravidlo. AI vám poskytne návrh. Vy zostávate redaktorom. Čiže viete, že možno, že na úvod, keď sa začala AI viac používať, tam vznikali aj tie otázky, že kto je vlastne vlastníkom. Hej? Kto je zodpovedný za tie výstupy vygenerované. V konečnom dôsledku je to ten človek, ktorý ich prezentuje. Hej? Čiže vy zostávate zodpovedný za ten výstup. A berte to ako nejaký template, ako nejaký draft, ako nejaký návrh, ktorý vám AI poskytla, ale nie ako konečné riešenie. Vždy si text treba prečítať, aj keď ide o odpoveď na e-mail napríklad, a uvedomiť si, že je to nemusí to byť dobre naformulované, nemusí to byť správne a vy ste za to zodpovední. Čiže písanie a e-maily, to je tá prvá aplikácia v ChatGPT alebo v Copilote. Môže vám urobiť návrh e-mailu, prepísať text, vy napíšete, a tak čo ja robím je, napíš mi e-mail, chcem v tom e-maili mať tieto a tieto body. A jednoducho nemusím sa zaoberať tým, že ako to naformulujem a či tam budem mať gramatické chyby a potom to ešte musím kontrolovať, ale jednoducho tie fakty tam zostanú. Prepísať text, ak to potrebujeme, zhrnúť správy, ak dostanete nejakú dlhú správu, tak sa spýtate, zhrň mi, čo je najdôležitejšie na tom e-maili. A tam by asi boli povedali nám, že vyplň túto tabulku, ale kolegovia to nespravili, no tak vyplnili inú. Nech sa páči. Ja sa chcem spýtať, že či môžem mu vložiť do ChatGPT, či mu vložím, ja neviem, nejakú zmluvu alebo nejaký dokument a chcem od neho, aby mi alebo aby mi urobil porovnanie, že kde je v tejto rozdiel, alebo nech mi ju dá z toho zhrnutie. No ja Na to nám napríklad... stačí dopravy comparison, No to je iné. Hej, to je niečo iné. Ja napríklad, keď som... Toto zhrnutie vie spraviť syntézu, poviem, že sprav mi je nejaký vedecký článok, ale na 20 strán a ja mu poviem, aby spravil syntézu a nakoľko vie. No tak zhrnutie, keď mu poviem, tomu bude rozumieť. No. Však, ne? Áno, alebo No. summary. No, Ale ja Po napríklad som to Slovensku používala aj na právne dokumenty. Neviem, zhrnutie v A- 20 vetách alebo 50. takže No. koľko vie. Podľa toho, aký veľký Aby je ten. nespravilo len to, čo je v abstrakte, že teda zoberieme Áno, abstrakt, áno, to je áno. málo, hej? Ale v tej zmluve napríklad mi Ja- povedal, Toto ja chcem povedať, že ja som mala nejakú právnu zmluvu, poslala mi protistrana zmluvu, tak som to dala skontrolovať. A akože myslím si, že lepšie, ako keby som to nejakému právnikovi dala, ktorý by si zobral za to XY euro. Hej. Čiže toto myslím, že aj právnikom pomáha, pretože im to pomáha. A takisto teda robíme tieto projekty, tam musíme robiť subkontrakty, musíme robiť to, hento. Lepšie ako naša právnička určite. jeden Slovák, žijúci v Anglicku, naprogramoval celý software, ktorý vlastne takého právnika robí vlastne, že... Viete, toto je otázka, ktorú mám, pretože teraz sa to akoby roztrhlo v rece s tými všelijakými chatbotmi, ktoré jeden je na právne služby, druhý je na preklady, tretí je na výpočty, štvrtý je na literature review alebo search literatúry, piatý je. Na konci dňa
keď to dám do ChatGPT, ten rozdiel nie je veľký a niekedy je lepší. Hej? Napríklad o tej knihe, keď som to spomínala, tak to som sa dostala k tomu tak, že som bola na nejakej prezentácii, kde oni vytvorili takýto chatbot, že písanie bestsellerov. Hej? A tak som podľa toho postupovala, nehovorím, že to bolo marné, pretože to je založené na tom spôsobe, ako napísať bestseller. Hej? Ale potom som sa pomýlila a už som to editovala a prišla som na to, že to robím v normálnom ChatGPT a ten výsledok nebol rozdielný. Alebo som v nejakom inom čete požiadala, aby mi navrhli otázky pre študentov na skúšku. Neboli horšie, ako keď to robím v nejakom projekte z predmetu, v ktorom teda učím. Čiže toto často si je treba všimnúť, že či im nejde len o to, aby vám predali niečo za 500 eur alebo za 1000 eur, čo na konci dňa dostanete oveľa lacnejšie. Nehovorím, že to vždy tak je, ale mám pocit, že často takto to je. Ja by som sa vrátil ešte k tým mailom, lebo tu píšete teda, čo dokáže navrieť e-mailov, prepísať. Ako ja vlastne mu poviem, že s ktorým mailom sa zaoberám, lebo to mám 100 mailov, či tam je nejaký smerník, ale mu to copy-paste, alebo... Dostaneme sa k tomu, čiže záleží na tom, že ako pracujete, lebo napríklad ja keď mám teraz, ja vám to môžem v Outlooku ukázať, ja to nepoužívam, ale tu mám povedzme Outlook. To si otvoriť AI agenta. A tu mám ChatGPT, tu mám poštu a teraz to som od kolegu dostala a tu mám Copilot. No, preto vám hovorím, že záleží na tom, čo používate, že keď používate Copilot, tak tu mám hneď zrejme tento mail a odpoveď naň. My sa tu rozprávame o ChatGPT, takže... No, nie nevyhnutne, hej? Čiže vy sa pýtate, že ako na maily odpovedať. Na Gmail. No dobré, ale mne to tam neznaný Copilot, alebo Nanca. No, ja vám teraz poviem tú druhú verziu, čo aj ja robím, lebo ja toto nepoužívam, ale môžeme teraz, že tento mail, čo mi tam zrenie, tu kolega píše, že EUBA má 21 celkovo za VP1, to je vysvetľuje, že EUBA má alokovaných a tak ďalej. Čiže vidíte, veľmi rýchlo nemusím dolu chodiť, lebo to má asi 3 maily. Hej. To sú citlivé informácie o nejakom projekte, takže nechcem to tu moc ukazovať. On to pozbiera spíš po Áno, mailov. no ale to vidíte, že lebo ten posledný mail bol, že EUBA má len tých 21 mesiacov za VP1, ale on nezhrnul len tento mail, on zobral celý ten thread, celú tú... Čo má súvislosť. Áno, čo má súvislosť a podal relatívne komplexnú informáciu. No tam na boku bola. No, krátky súhrn. Hej? No dobré, ale navlete očami a ako odobriť to, hej? No nie, toto máte len zhrnutie. Keď sa vám to nechce celé čítať, všetky 3, tak si tu prečítam napravo, oveľa menej toho je. Už som to tu našiel. No, a teraz zrieť tento e-mail a odpoveď naň. Hej? Čiže on aj napíše, on si tu píše, že čo má robiť, že potrebuje mať odpoveď. No to už vlastne generuje stanovisko. Áno. Či treba to už gramatická, bo teda 40. Prečítať, skontrolovať aj. Čiže teraz k tomu Gmailu. Hej? Že mám tu aj Gmail, ja používam väčšinou Gmail, takže... Čiže mám tu, ja neviem, nejaký mail od tohto ohľadne projektového meetingu. CTRL-A, tak to poviem, CTRL-F. Skopírujem do ChatGPT a poviem, toto je mail, odpovedz mu, tak aby to bolo priateľské. CTRL-F. Mne sa to zaujíma práve, že taká
taká hviezdička biela. To je Gemini. Modrá. Ja to je, že... To je Gemini, no. To máte, Ja len že... hej, toto je, hej, ale ja to nerobím. Vygeneruj svoj ďalší veľký náklad v Gmaile, hej. Čiže môžete to vyskúšať aj takto, ale čo ja robím je fakt Ctrl-C. Ctrl-C, Ctrl-V, lebo ja tam napíšem, že aký ten mail chce byť, hej. Lebo tu vidíte, že keď to použijete integrované v tom, tak on vám to odpovie, ale ja z pravidla nie som spokojná s tou odpoveďou, lebo tam chcem dať ďalšie argumenty. A potom to musím editovať. Čiže ja si to radšej dám do toho ChatGPT, dám tam prompt, čo má odpísať na ten mail a potom to mám plus minus hotové. Čiže to je rôzny spôsob, ako môžete s tým robiť. Každému vyhovuje niečo iné. Záleží aj od charakteru mailu. Hej? Že keď je to niečo, kde len chcete napísať, že ďakujem za mail, beriem na vedomie a budem podľa toho konať, tak nemusím si to upravovať. Ale ak chcem pridať ďalšie argumenty, tak ja to robím tým spôsobom. Lebo inak by som to musela potom editovať a nebol by ten štýl rovnaký, pretože ja píšem inak ako ten ChatGPT. A zase ide nám aj o to, ako ušetriť čas. Takže toto je na tú vašu otázku. Ešte nejaké ďalšie otázky sú k tomuto? Čiže toto sme už vlastne hovorili. Úprava tónu, formálny, zdvorilý, stručný pomocou jednoduchého príkazu. Preformulujte tento e-mail tak, aby bol zdvorilejší a skráte to. Hej? Alebo aby bol zabavný, aby bol čokoľvek chcete. No a tu máme také príklady. Myslím si, že nemusíme s ohľadom na čas s nimi veľmi prechádzať. Tu máme ako komunikovať s umelou inteligenciou, umenie zadávania príkladov. Čiže čo je prompt? To, čo napíšete alebo poviete, aby ste umelej inteligencii oznámili, čo potrebujete. Podobne ako keď dáte jasné pokyny asistentovi. Umelá inteligencia je vaša asistentka alebo váš asistent. Čiže komunikujte s ňou tak, aby ste, ako keby ste komunikovali so sekretárkou. Musíte aj jej vysvetliť, čo od nej chcete. Čiže zásady správneho promptovania alebo zadávania príkazov. Buďte konkrétni. Povedzte umelej inteligencii čo, kto a ako, tu sa opakujeme. Napríklad napíšte zdvorilú trojvetovú odpoveď potvrdzujúcu stretnutie v piatok. Uvedte kontext. Spomeňte účel alebo publikum. Napríklad vysvetlite nástroje umelej inteligencie pre učiteľov jednoduchým jazykom. Ja som robila túto prezentáciu pre trénerov, ktorí trénujú AI. Tam som robila tú prezentáciu iným spôsobom. A to práve bolo upravené umelou inteligenciou. Tu sa priznám, niečo som, a vy vidíte, že čo som prevzala, tu zameranie pre trénera. Čiže toto je slajd, ktorý bol pre trénerov. A vidíte, že pre účastníkov školení tie slajdy vyzerajú ináč. Hej? Veľké písmená, málo kontextu, len jednoduché body a dôraz na kľúčové veci. Čiže to je práve ten rozdiel v tom publiku, ktoré máme a ktoré teda vygeneruje tá umelá inteligencia na základe toho, ako im zadáte ten prompt. Uvedte kontext, čiže ten kontext nastavte formát, či chcete zoznam, odsek, tabuľku, zhrnutie. Požiadajte o tón, priateľský, formálny, krátky, motivačný. Opakujte, ak výsledok nie je správny, upravte ho a pýtajte sa znova inak. Príklady efektívnych promptov a neefektívnych, už sme hovorili, pomoc e-mailom, napíšte e-mail,
Napíšte krátky zvorivý e-mail, aby ste potvrdili zajtrajšiu schôdzku o 10. Zhrnutie, zhrňte túto správu do 5 bodov pre informovanie týmu. Hej? Čiže tie zelenou samozrejme sú správne. Brainstorming, navrhnite nápady pre projekt. Navrhnite 5 kreatívnych nápadov na workshop zameraný na predstavovanie umelej inteligencie viac ako 50 študentov. Čiže keď sme hovorili o tých pravidlách, kto za akým účelom a tak ďalej, tak tam to všetko máme. Opravte môj text, to je zle. Prepíšte tento odsek tak, aby znel povzbudivejšie, ale zachoval si profesionálny charakter. Čiže prompty nie sú žiadna magia, je to komunikácia. Jasný vstup, užitočný výstup, alebo to, čo sme už povedali, že garbage in, garbage out. Čiže keď zadáme zlý prompt, a to s týmto som sa aj stretla. Ľudia hovoria, tá umelá inteligencia to je na nič, to vám dáva také hlúposti a len také povrchné a tak ďalej. To nie je chyba umelej inteligencie, to je chyba komunikácie s ňou. No a tipy pre maximálny účinok, vylepšenia štýlu, ktoré zaujmú, požiadajte o príklady, porovnania alebo analogie. Príklady. Ľudia sa najlepšie učia na príkladoch, na stories, čiže na príbehoch, na porovnaní, na analogiách. Pomáha to pochopeniu, takže s týmto veľmi dobre dokáže vám umelá inteligencia pomôcť. Opäť dĺžku je treba definovať a v akom formáte. No a už som to naznačila, v tom nasledujúcom kroku je dobre požiadať umelú inteligenciu o samokontrolu, čiže skontroluj zrozumiteľnosť svojej odpovede, skráť vety s viac ako 15 slovami a podobne. Čiže je to v týchto vo Worde, to sme ukázali. V Exceli môžete zadať, vysvetlite trend, preanalizujte dáta. Kolega, čo mi poslal tú analýzu, tak to asi za 10 minút nejaká prvá analýza bola z toho Excelu. Vytvorte graf, nepotrebujete to, čo bežne v Exceli potrebujeme zadávať vzorce a vyšpecifikovať, ktoré riadky a ktoré slovce. Takže toto robí sám. To tiež my máme študijný program aplikovaná ekonomia, kde študentov učíme, ako majú ekonometricky analyzovať údaje a tak ďalej. Toto už je podľa mňa prekonané, pretože tieto nástroje to dokážu urobiť a dokážu to urobiť veľmi rýchlo. Čo je dôležité učiť študentov a ľudí je rozumieť tomu, čo je ten výsledok. A že či ten výsledok je dobrý, či to nie je opäť nejaká halucinácia, či to má logiku a tak ďalej. Čiže od nástrojov k nejakému pochopeniu a rozmýšľaniu. My sme hovorili už o tom, že tá umelá inteligencia a tie nástroje technické, ktoré máme, nás akoby ohlupujú, myslím teraz na seba, ale práve naopak, my potrebujeme, aby sme boli schopní rozmýšľať viac a viac. Čiže napríklad v PowerPointe môžete zadať prompt, vytvorte 5-slajdové zhrnutie z tohto dokumentu alebo premente text na osnovu prezentácie. Čiže tak, jak ste vy robili ten podcast, ďakujem, prišlo mi to, tak takisto z kapitoly mi to môže urobiť prezentáciu. Čo tiež ušetrí čas. O Outlooku a Gmaili sme hovorili, tiež automaticky dokáže vygenerovať odpoveď na e-mail, ktorý dostanete. Ale ešte raz dôležité upozornenie. Umelá inteligencia navrhuje, vy kontrolujete, vy rozhodnete a vy odošlete e-mail, alebo vy ste zodpovední za ten obsah. Hej. To bola na začiatku tiež diskusia o tom, že kto je vlastníkom toho obsahu a kto je zaň zodpovedný. No, vždy ten, kto nie ten stroj, alebo nie ten nástroj, ale tá osoba, ktorá s ním
pracuje. Takže to automatické odosielanie tam nie je. Nie je odpovede automatické. Automatické sa dá nastaviť tiež. Ale je to také, že potom Hej, ja by som si to neviem, čo odosielať. nezvolila. Hej. Na najvyš to, čo ľudia bežne robia, že som mimo ofisu a prídem vtedy a kontaktujte niekoho iného, keď... Tak chcem ma podkontrolovať, aby som vedel, čo... Hej. Automatické odosielanie by som nevolila, ani automatické odpovede, ale automatické nastavenie, alebo nastavenie tej odpovede môžeme, že odpoveď, že on sa vás aj tam spýta v tom Outlooku, že chceš odpovedať na tento e-mail, tak môžem povedať, že áno, ale treba si tú odpoveď prezrieť. No, on to neodošle, kým mu to nepoviete, že to má automaticky odosielať. Čiže... Nemá default nastavenie, alebo čo sa na Nie. Ja som asi 2-krát zatiaľ dala vygenerovať tú odpoveď a upravila ju. Ale tí ľudia to vidia, že je to napísané umelou inteligenciou. Hej? Čiže otázka je tiež, že či viete, to je aj podľa mňa o tom, či si tých ľudí chcete ukázať, že si ich vážite a osobne im píšete, alebo za 5 sekúnd ste vygenerovali odpoveď a tú odpoveď teraz im posielate. Zápisnice zo schôdzí, to je podľa mňa veľmi dobré, ak potrebujete písať zápisnice, môžete urobiť to pomocou AI, niektoré majú aj slovenské rozhranie. My sme používali takú neplatenú verziu, ale všetky tie neplatené verzie sú len na určitý objem dát. Čiže potom, keď sme mali v jednom mesiaci povedzme viacej podujatí, tak už nám to nestačilo, preto sme si vlastne aj ten Copilot akoby predplatili. Tu pani, čo bola, hovorila, že súbor, že prečo sa mi nedá nahrať súbor, že pred chvíľou sa mi dal. Keď máte neplatenú verziu, tak ten jeden súbor za deň, povedzme, tam nahráte a potom tie ďalšie súbory už máte obmedzené, nemôžete. Čiže nielen, že urobí záznam zo stretnutia, ale môžete potom tiež pracovať s tým obsahom a spýtať sa, vytiahni mi, že sa tam hovorilo o tejto téme a tak ďalej. Čiže aj keď tú zápisnicu vy dostanete, tak nemusíte ju celú čítať, čo vždy je problém, ale môžete sa spýtať, je tam niečo s mojím menom spojené, je tam moje meno, a on povie, áno, si tam v tomto spomínané. Alebo je tam niečo o skúšaní, alebo o tom. Čiže to je tiež veľmi praktické. Jakou formou ten AI dostane ten záznam? Lebo čo? On počúva, alebo my to píšeme? Áno, my to musíme robiť tak, že záznam spustíme. Čiže my otvoríme, povedzme, často máme hybridne rokovania, lebo sú prizvaní aj iní. My otvoríme VMS Teams záznam a potom z toho záznamu on to urobí. Hej? Čiže je to Zoom alebo Zoom? Nahrávanie. Nahrávanie v Teamse. Nejaký Teams pozerá? Áno. On jednoducho, keď máme toho Copilota, tak nemusíme, lebo hovorili sme o tom teda, a už ste tu spomínali, že v piatok máte záujem, uprednostňujete online stretnutie. Čiže ja vám to tam môžem ukázať, tam je potom záznam a tam si môžete zapnúť aj prepis. Čiže čo sme robili predtým, bolo to, že sme ten prepis zahájili a potom sme celý ten dokument stiahli a dali sme ho povedzme do ChatGPT, že urob z toho zápisnicu. Ale teraz, keď už máme ten Copilot predplatený, tak už nám to robí automaticky, ale musíme spustiť ten záznam, nemusíme spúšťať prepis a on potom nám teda dá tú zápisnicu. Samozrejme, opäť treba to autorizovať, treba to prečítať, lebo viete, aj na takýchto zasadnutiach, rokovaniach, nie všetko, čo sa tam povie, má byť aj v zápisnici, hej, že nie je to vždy vhodné. Takže aj z toho dôvodu, aj teda formulačne, keď hovoríme verbálne, tak si tak nedávame pozor na jazyk, ako keď si dávame v písomnom prejave a nie potom vždy sa to
vždy to tá umelá inteligencia potom zohľadní, ona nevie filtrovať, že toto asi nie je vhodné, aby bolo v zápisnici, takže treba to pozrieť. Ale je to určite veľká pomoc, pretože napríklad my v angličtine robíme zápisnice mnohé a to potom bolo ešte náročnejšie. Krátko, nahranie záznamu myslíme, že z nejakého zdroja to tam nahráme do toho, alebo to proste pustíme Pustíme to, hej, čiže To je súčasťou Teams. áno, čiže normálne spustíme to ako stretnutie, je to v hybride, niekto je možno pripojený, aj keď nikto nie je pripojený, musíme to akoby zaznamenávať, všetkým povieme, že toto sa nahráva a potom teda z toho urobí tie minutes. To je práve to, čo tu aj mám napísané, čiže bez povolenia nezaznamenávajte stretnutia, zasadnutia, vždy si to zhrnutie prečítajte. Viete, že v Európskej únii máme ochranu osobných údajov veľmi prísne bránnu, čiže vždy treba tých ľudí, ktorí sú prítomní, upozorniť na to, že toto stretnutie budeme nahrávať z dôvodu toho, že budeme robiť potom záznam alebo budeme písať zápisnicu s využitím umelej inteligencie, takže z toho hľadiska musíme to dostať a nezapínať záznam, kým toto nepovieme. Čiže ako používať bezpečne a zodpovedne umelú inteligenciu. Chránte si svoje údaje, neukladajte osobné údaje, informácie o klientoch, citlivé materiály spoločnosti. Čiže toto nepatrí do týchto verejne dostupných chatbotov. Jednoducho tým, že to tam nahráte, tak všetky tie údaje, ktoré tam nahráte, sa stanú súčasťou toho tréningového materiálu, na ktorom je tá umelá inteligencia trénovaná. Čiže toto je v rozpore s reguláciou a v rozpore s etickým používaním umelej inteligencie, takže v prípade, ak chcete nejaké dokumenty posúdiť umelej inteligencii, ako tu kolegyňa hovorila, že jej povedali potom, že má dobrú právničku, tak treba odtiaľ odstrániť všetky identifikátory, všetky osobné identifikátory a všetky údaje osobné. Povedali sme už a vieme to všetci, že umelá inteligencia si dokáže vymýšľať fakty, nesprávne interpretovať čísla, byť neaktuálna, to ste vy hovorili, čiže dôležité informácie je potrebné vždy overiť. Hej? Či už sú to publikácie, či už sú to zákony, alebo ich znenie. Hej? Že vám to môže pomôcť pochopiť výklad toho zákona, ale nemôžete sa na to spoľahnúť, že ten výklad je správny, že je pravdivý a že to môžete použiť v oficiálnom nejakom dokumente. Je to skôr podporný nástroj, ale stále nielen tá interpretácia, ale aj tá zodpovednosť zostáva na človeku, ktorý teda s tým ide do vonkajšieho prostredia. Tam sa to často stáva so študentmi, ktorí teda si ani neprečítajú, predložia nejaké práce, ktoré sú výstupom umelej inteligencie a skutočne niekedy čítame a vidíme úplne nezmysly. Samozrejme, s tým, ako sa tá umelá inteligencia vyvíja, tak aj tento pomer halucinácií a nezmyslov sa znižuje, aj keď teda bola obava, že ak sa učí na nesprávnych dátach, že bude na druhej strane práve eskalovať, že nebude sa znižovať, ale zvyšovať. Toto zatiaľ sa podľa mňa nepotvrdilo. Čo sa týka toho etického používania, máme osobitnú kapitolu v tom študijnom texte aj z hľadiska právnych regulácií. Kolega z Mendelejovej univerzity je právnik, ktorý sa venuje tejto téme, takže ten je do toho skutočne zažratý a celé to tam vysvetlil z hľadiska regulácie v rámci Európskej únie a tak ďalej. Čiže ak niekto v tejto veci tiež potrebuje podrobnejšie informácie, máte to v tom študijnom texte. Ale
také základné pravidlá etického používania pre všetkých. Nepredstierajte, že práca umelej inteligencie je výlučne vaša, ak pravidla vyžaduje zverejnenie. Napríklad, ak ste sa pýtali na tie projekty, tam bola tiež určitá genéza. V predchádzajúcom období myslím, že bolo potrebné deklarovať použitie umelej inteligencie, ak ste pri písaní použili, akým spôsobom ste použili tú umelú inteligenciu. Teraz už je posun v tom, že už toto sa ani nevyžaduje, ale s tým, že zodpovednosť za obsah je vždy na tom autorovi, ktorý teda ten projekt pripravil. To isté hovorím zo svojej oblasti pri publikovaní. Tiež niektoré redakcie publikujúce vedecké články vyžadujú povedať, ak ste umelú inteligenciu použili. Hej? A na čo ste ju použili. Nie je to problém. Je to však etické povedať, že toto bolo v podstate spracované alebo formulačne upravené umelou inteligenciou, obsah bol vytvorený autorom. Jednoducho je to len kvôli tomu, aby ten formát bol lepší. Je to ako keď používate, ja neviem, nástroje na štatistickú analýzu. Keď tam napíšeme do metodológie, tieto výstupy sme analyzovali s nástrojmi staty alebo nejakého iného softvéru. Nie je to problém, ale treba to jasne povedať. Nevytvárajte zavádzajúci obsah. Možno ste počuli o tom, že umelá inteligencia má tiež určité biases alebo skreslenia v sebe zahrnuté. Pretože dáta, informácie, s ktorými pracuje, sú tiež skreslené a tie skreslenia má potom tendenciu tiež reprodukovať. Čiže treba si tiež dať pozor na to, možno sa pýtate, aké skreslenie, napríklad gender bias, čiže nejaké rodové predsudky, alebo náboženské predsudky, alebo nejaké národnostné predsudky. Čiže toto je všetko to, čo samozrejme sa tí tvorcovia snažia odstrániť z toho, ale nie vždy sa im to darí a nie vždy je to ošetrené. Čiže tiež si treba dať na to pozor. Ktoré vyhodí tá AI, takéto predsudku náboženského, genderového, alebo neviem, čo mi pomôže, čo ju... No tak napríklad môže vám to interpretovať niečo, že ja ako teraz si vymýšľam, hej? Že ženy v tejto oblasti sa správajú tak a tak, alebo keďže si ty žena, keď ja sa opýtam na niečo, že poraď mi niečo a ona vie, že ja som žena, tak môže im poradiť niečo, čo si myslí, že je vhodné pre ženy, ale nemusí to byť optimálne vo všeobecnosti. Hej? Čiže aj tie úsudky, tie závery, tie odporúčania, ktoré vám dá, môžu byť na tomto založené. Čiže keď chlapovi býva poradiť aj sutňu? To asi až takto nie. Treba si zachovať kritické myslenie, no. Áno, presne tak. Treba si otvorenú hlavu. Áno. Čiže taký akoby zavádzajúci obsah. Čítala som takéto nejaké konkrétne príklady, ale boli dosť také citlivého charakteru, ale mám tiež na pamäti to, že to, čo mi odporúči, nemusí byť nevyhnutne to najlepšie pre mňa. Hej? A z akých dôvodov mi to tak odporúči, môže to byť akoby takéto skreslenie, alebo zlé hodnotenie, alebo... Tendenčné. Prosím? Také tendenčné. Také tendenčné, presne tak. No a zostanete transparentní, jednoducho treba komunikovať jednoznačne to, ak tú umelú inteligenciu používame, akým spôsobom ju používame, priznať to, nie je to
negatívum je to pozitívum, myslím si, ale negatívum by bolo, ak by sme niečo zatajili. My sme preto napríklad na katedre prijali aj usmernenie pre študentov z hľadiska používania umelej inteligencie a etiky používania, pretože nie je problém, že používajú umelú inteligenciu, problém je, keď výstupy, ktoré vytvorí, reprodukujú alebo prezentujú ako svoje vlastné. Hovorili sme o tom, že v podstate zamestnávateľia oceňujú schopnosť používať umelú inteligenciu, ale používať ju etickým spôsobom a v súlade s pravidlami. Opäť celá jedna kapitola je tomu venovaná v tom študijnom texte. Čo sa týka právnych základov, zodpovednosť zostáva na vás. Umelá inteligencia je nástroj, nie je autorom. A ak si nie ste v nejakých veciach istí, ako to použiť, čo použiť, opýtajte sa vašho oddelenia IT, informačných technológií, vášho nadriadeného. Budovanie dôvery. O čom je to? Je to už, čo som v podstate, hovorila. Podľa mňa je lepšie vybrať si jeden nástroj a pracovať s ním, ako vybrať si, skúšať veľa nástrojov a skákať z jedného do druhého. Takisto skúsenosti sa dajú nadobudnúť len používaním. Čiže začníme písaním mailu, to sme začali zhrnutím dokumentu, jednoduchú prezentáciu vytvoriť tabuľku a urobte si domáce úlohy, tam som mala na mysli, máme na to aj tie pracovné zošity, ktorých teda myslím, že tiež niektoré úlohy a väčšina tých úloh je taká, že vám môže pomôcť cítiť sa komfortnejšie s využitím umelej inteligencie. Čiže toto bolo v podstate, čo som mala pripravené ako také základy. Ešte použite aj vysvetľa tabulku, že proste čo nejaký číslo nerozumiem, alebo... No hej, napríklad máte niekde nejakú tabuľku, nejaké grafy a neviete vlastne, že čo hovoria, napríklad ste manažér a dostanete finančné údaje, poviem to prehnane, že môže sa stať, že nerozumiem teda tomu, tak sa spýtam. Áno, odfotíte alebo nahráte. Anetka, čo som si všimla, teda tabulky robí úplne pekne, geniálne, ale grafy napríklad z mikroekonomie alebo aj z makroekonomie úplne zle. Toľko tých príkazov musím stále, že ale úplne, že treba nedať dôchodkovú priamku, alebo indiferenčnú, normálne nedá indiferenčnú krivku, tak im musím upozorniť, že však tam chýba indiferenčná krivka, že normálne to ako sa tvári, že to je graf rovnováhy spotrebiteľa bez indiferenčnej krivky, že tak vyslovene musím dokopať. A čo potom zle ešte robí, že napríklad mapy. Chcela som, že mapu, že cyklus ako mapu, aby mi aj tú zelenú líniu, aby mi vyznačila medzi severným a južným cyklom. Hej? A teraz akože teda, aby tam boli zakreslené tie dve americké základne, lebo to nie je územie cyklu. To patrí Spojeným štátom americkým. Nedokázala to spraviť. Normálne potom som musela ísť na Google Maps a nájsť si takú mapu, ktorá bola pre ten cyklus relevantná. Čiže niektoré veci proste nie a úplne jasne. Vieš, aj som ju upozorňovala, že však chýbajú tam tie dve americké základné zákresky. Ale čo nemajú žiadne zákonné, to nie je pravda. Oni majú dve základné sú, ktoré nepatria do územia. Ona mi to na Google Maps. Čiže sú také špecifické použitia, ktoré nefungujú. Čiže treba potom hľadať alternatívy, napríklad ten Excel na grafy, alebo teda nejakú geografickú a tak ďalej. Je to pravda, nie je to zatiaľ obsahujúca aplikácia, hovoríme o tej ChatGPT. Čiže preto aj tieto
špecifické aplikácie, chatboty tam sú. Takže toľko, čo sa týka tej prvej časti. Máte k tomu ešte nejaké otázky, poznámky? Alebo môžem otvoriť tú prezentáciu? Čiže toto by malo byť také ako pokročilejšie, vychádzať z toho, čo sme doteraz povedali, ale posunúť to trošku ďalej. Tu je tá myšlienka, máte s tým skúsenosť, máte s používaním AI skúsenosť. Máme tu napísané odskúšania v istote. Ak si to vyskúšala, buď si to nechala tak, alebo si hľadala spôsob, ako to vyriešiť. Ak máme zvládnuté nejaké základy tej umelej inteligencie, tak by sme mali mať lepšiu trefu, to znamená lepší zásah do čierneho. Čiže menej skúšať, pokus omyl, ale viac mať kontroly nad tým výsledkom. Čiže stále to, čo sme povedali, ten prompt a ten kontext sú veľmi dôležité. Takže môžeš rozmýšľať nad tým, ako preformulovať ten prompt, aby si ten výsledok dostal. Je to možné. No a aké sú skúsenosti? Toto sú skúsenosti, ktoré sme nadobudli, keď sme mali školenia pre trénerov, keď robili takéto rôzne cvičenia a používania AI vo svojich oblastiach, tak mali takéto pripomienky. Čiže výsledok bol príliš dlhý. Aj vy ste hovorili, že miesto toho, aby mi skrátil ten e-mail, tak mi ho predložil. Ako je to možné? Domyslel asi niečo, čo nebola pravda, možno aj mimo kontext. Odpoveď bola veľmi všeobecná. Nevedel som, ako to opraviť, alebo prezentovala niečo, že je to normálne a normálne to nebolo. Máte ešte nejaké ďalšie skúsenosti z použitia AI, ktoré tu nie sú obsiahnuté? Ešte niečo sa vám ukázalo, nejaké iné problémy? Len to, čo tam je, nikto iný nemá nič. A ešte teda to, že niekedy to nefunguje technicky. Ale to je spravidla obmedzenosť tých neplatených verzií obmedzenia. Čiže aký je najväčší rozdiel medzi začiatočníkom a pokročilým používateľom v schopnosti upraviť výstup. Čiže preto je potrebné naučiť sa skracovať, presňovať, meniť tón, kontrolovať fakty a kombinovať rôzne kroky. Čiže ako kontrolovať ten výstup? Ako skrotiť príliš dlhý text? Čo môžeme napísať? Ako môžeme obmedziť ten dlhý text? Čo ste mohli urobiť? Skráťte to o 30%, hej? Maximálne 5 vied. Použij 3 body, pretože keď poviem daj mi body, dá mi 20 bodov. Daj mi 3 najdôležitejšie zhrňujúce body. No a ukážte porovnanie potom všetkých troch verzií. Čiže zoberte si teraz text, ktorý považujete za príliš dlhý a použite tieto 3 prompty, povedzme to tak, hej. Skráť text o 50%, napíš ho alebo skráť ho na maximálne 5 vied
a zhrnul do 3 bodov. Porovnajte výsledky. To je úloha. Úloha teraz. To je úloha pre nich, nie? My to tu už vieme. No, tak tí, ktorí to nevedia, zoberte text, ktorý je príliš dlhý. Ale čo je zaujímavé aj pre pokročilých užívateľov, myslím, že je zaujímavé porovnať si tieto 3 výsledky. Hej, čiže čo máte defaultne používať. Že aký bude lepší výsledok, keď to dáte o koľko percentov má skrátiť, povedzme o 30% môže byť tiež, nemusí to byť o 50%. Maximálne 5 vied alebo 3 body. No však to závisí, Anetka, podľa toho, aká je tá pôvodná verzia, lebo keď mu dám 50-stránový text a mu poviem, že skrát to 50%, no tak bude výsledok 25 strán. Áno, ale keď mu poviem, že maximálne 5 vied, tak... Ale to možno postupne robiť. Hej, len potom môžeš dať, že 75% alebo 90%, hej, aby si tú dĺžku mala. Ale ide nám o obsah, že kde ten obsah bude najlepší. Čiže zoberte si text, neber si prosím ťa 50-stránový text, lebo nepamätáš si, čo v ňom je. Zober si 10 strán maximálne, alebo 1 stranu a vieš, čo tam je, aby si vedela posúdiť, ktorá tá alternatíva ti dá najviac z toho skrátenia. Učí nás to byť striktnými. Presne. Učí nás to, aby sme boli striktní. Áno. Spätne, je to také dôsledné, akože my učíme tú umelú inteligenciu, že takto to chceme, skrátime ten náš povel, že takto, a potom im pošle nám povedomí, že takto budeme fungovať, takto budeme striktní. Áno, no ale viete, to závisí napríklad toto, čo sme od Anety v pondelok dostali, ja neviem, 98 strán alebo koľko, hej, čiže keď to tam zadám a poviem, že skráť mi to o 50%, no tak to bude tých 47 alebo koľko strán, hej, ale nepoviem, že maximálne 5 vied, lebo z toho by som nič nemala z tých 5 vied. No, dobre. Alebo do 3 bodov, no tak to už Toto nás navádza na ďalšie, pretože ako som hovorila o písaní tých projektov, že nemôžeme tam dať celý projekt, hej, napísať. Takisto nemôžeme dať spracovať text, ktorý je z kapitol zložený a ktorý je tematicky veľmi rozdielny, pretože ten výsledok nebude dobrý. Čiže treba byť realista. Tá umelá inteligencia má obmedzenia a v zásade tie obmedzenia sú aj schopnosti kvalitne vykonať ten povel, ten pokyn, ktorý jej dáme. Hej? A možnosti, hej? Pretože ako hovorí, že jednoducho tých 100 strán do 5 vied nezrnie. No. Čiže A keď by mi to zhrnula, tak nie je to na nič. Vieš, keď to chcem proste, ako ja neviem, kvázi, keď si robí ťahák, hej, že chce ten tzv. Výcud z toho, hej, no tak na čo by mi bol výcud na 5 vied z celého skripta? To si zapokúsi, čo sa stane. Dám mu povedal, že skráti vojnu a mier. Ja, to už Do toho. troch vied, nie. Úvod, jadro a záver. hej, tak vám povie, o čom to je, ale otázka je, aký je váš cieľ, na čo to potrebujete. Hej? Čiže my teraz nevymýšľame príklady, ktoré sú mimo zadanie, ale také, ktoré nám reálne môžu pomôcť. Hej? Pretože ja keď mám ten 50-stránový dokument, tak nebudem hovoriť, že skráť ho o 50%, pretože im o 25 strán a nebudem to čítať, ani 5 vied, hej? Ale on robí to zhrnutie. Ale ale možno napríklad formulovať nadpis nejaký, hej, alebo musíme urobiť obsah. Áno, ale napríklad, keď mám, ja neviem, abstrakt, hej, článku, alebo mám dlhý úvod,
poviem skrátka o 50%, to asi nebudem robiť, ale dám, že urob maximálne 5 vied, ktoré to vystihujú, alebo daj mi do 3 body najdôležitejšie z toho. Vyskúšali ste? No a čo vám z toho vyšlo, povedzte? Ja som dal článok novým, ktorý som nečítal. No. Skrátke to nejako, dal som 50 cm, skrátilo, No, či dáva zmysel, dozvedeli ste sa o tom, že... To proste nie je to ako, že O čom je ten článok? Dozvedeli ste sa z tých 3 bodov? Čiže o čom je? Povedzte nám tie 3 body. Som sa toho Noviča na to, že tam bolo niečo, že opravilo proste plný, ktorý tam bol. Hej. Ale zdá sa vám, že tých 5 vied je lepší obsah alebo tie 3 body? Myslím si, že v tých 3 bodoch neuniklo nič. Aj tak je to stále povedať. Hej, no tak v novom čase nie sú veľmi Ale proste na to bola články. to neviem. Ešte niekto nejakú skúsenosť? Urobil to ešte niekto iný toto cvičenie? Čo vám z toho vyšlo? Ja som sa robil s digitálnou kanceláriou a na konci mi dal dobrú otázku, že mám vám pomôcť nastavení bankového prepojenia na konkrétnu banku. Takže celkom dobre rozmýšľam. Že skrátil to do toho bodov, ja som napísal postup pre klientov, že ako to majú nastaviť, tak som mu dal, aby to na 3 bodov, to celkom dobre robí. A nakoniec sa opýtam, že či chcem pomôcť pripojení k banke. Áno. Toto je dobrý komentár, ku ktorému sme sa ešte nedostali. Vidíte, že keď pracujete sekvenčne s tou umelou inteligenciou, tak ona vám sama navrhuje, že či to má pre vás spraviť, či chcete to, alebo to, alebo to. Čiže to je opäť akoby taký ten brainstorming, v ktorom už na základe kontextu dokáže predvídať, čo by pre vás mohlo byť užitočné. Čo sa mne ešte osvedčilo je, povedz mi, čo sa ťa mám spýtať. Hej? Čiže na akú otázku som zabudla. Čo ešte? Hej? Vyberám si nejaký produkt, alebo vyberám si hotel, alebo spracúvam nejakú tematiku, čo ešte som sa zabudla spýtať. A budete prekvapení, že často tých otázok je niekoľko a tie otázky sú často veľmi relevantné. Čiže toto je podľa mňa najväčšia pridaná hodnota, že treba brať tú umelú inteligenciu ako poradcu, kvalifikovaného poradcu v mnohých oblastiach. A tak s tým aj pracovať. Už sme to spomínali, že odhadujú to, že v podstate tá umelá inteligencia je na úrovni absolventov doktorandského štúdia v rôznych zboroch, čo nikto z nás nemá šancu postihnúť. Čiže dokáže nás naviesť na riešenia, aj keď ich my vôbec nevidíme. Ešte tá otázka od hodnotnej banky, že tá digitálna kancelária je platená verzia. Ja používam ChatGPT, neplatenú verziu. Aj tak mi povie, že tam mám pristupovať, lebo mojim klientom povie, že ako majú zariadiť ten prístup do tej digitálnej kancelárie cez tie banky. To vám neviem povedať, lebo ja s týmto nepracujem, ale spravidla tá platená verzia určite, ak profesionálne s tým robíte, by sa vám podľa mňa oplatilo do toho investovať. Neviem ani koľko to stojí, ani to teda nepoužívam, ale opäť je to, podľa mňa tie neplatené verzie sú viac menej na to, aby ste si to vyskúšali a ak už s tým chcete pracovať trvalo a robíte odborné veci s tým, tak to oplatí sa zaplatiť si poplatok, dáte si to do nákladov určite. K jednému klientovi a tam, lebo väčšinou on pracuje s takou bankou, tá digitálna kancelária, že má inú banku a tam treba iný prístup a ten klient
ani ja nie som veľmi v tomto nejako dopredu, klient ešte menej, takže uvidím, či nám pomôže. Čiže čo môžem povedať, je to opýtajte sa ChatGPT. Čiže keď mám nejaký problém, že neviem, dokonca aj teda z hľadiska technického, ako kde mám čo nájsť, alebo ako to mám riešiť, napíšem, mám tento problém, dám screenshot, nahrám a jednoducho navediem na tom. Čiže presne túto otázku, ale špecifickejšiu sa môžete opýtať ChatGPT alebo iného rozhrania s tým, že odporúčam opäť, potrebuješ nejaké ďalšie informácie na to, aby si mi dokázal kvalifikovane odpovedať a nepoviem, áno, potrebujem, ja neviem, obrat alebo údaje o obrate, počte operácií, transakcií, počte klientov, s ktorými chceš pracovať a tak ďalej a tak ďalej. Takisto sú nejaké iné lepšie alternatívy, ktoré by si mi odporúčil, prečo, z akého dôvodu. My sme takto riešili nahrávanie videí s využitím umelej inteligencie a nemali sme páru, aké sú aplikácie na to, čiže spýtali sme sa, čo nám navrhneš, aké sú výhody. Kupovali sme tam tú kameru, kolega mi poslal nejaké technické parametre, dala som to tam, spýtala som sa, potrebujem nahrávať videá za týmto a týmto účelom, mám na to takýto a takýto rozpočet, je to dobrá konfigurácia, dá sa zlepšiť, prečo áno, prečo nie a tak ďalej. Čiže opäť je to poradca, ktorého máte bezplatne dostupného. Takže toto je asi základná myšlienka tohto školenia, že netreba sa toho báť, treba samozrejme overovať, treba sa pýtať, treba potom možno sa ešte s niekým iným poradiť, záleží tiež o akú investíciu ide, ale ak máte aj vy nejaký prvotný návrh, tak vám dá tú spätnú väzbu. To nie je len o tom, že v tom článku mi dá tú spätnú väzbu, ale hoci čo chcem vo svojom živote riešiť. Je to odborník v rôznych oblastiach, ktorý má informácie, ktoré inak musíme pracne hľadať. A keď to aj v Google hľadáte, tak opäť tam sú reklamy, ktoré sú platené a to zoraďuje sa to podľa toho, trvá to oveľa viac a to, čo dokážete vyspracovať, tie informácie sú oveľa menej rozsiahle. Čiže toto myslím, že je také hlavné, nebáť sa toho a čokoľvek máte nejakú otázku, treba ísť potom do hĺbky a fakt, že asi mať už tú platenú verziu a dať ten hlboký, to podrobné vyhľadávanie. Pretože to rýchle vyhľadávanie to je veľmi, veľmi povrchné. Takže čo mám, Anetka, veľmi pozitívnu skúsenosť a čo teda oceňujem na tej umelej inteligencii, že fakt teda ten prompt exaktným spôsobom zadám, áno, presne čo chcem, áno, spraví mi to riešenie a treba je to riešenie. Som ja s tým spokojná, áno, ale ona ešte ďalej že ešte, či by som toto nechcela, hento, a proste potom je tá konverzácia tak dlhá, lebo mňa ani nenapadne, treba, že ja zadám určitý problém, určitú úlohu, ona úplne uspokojivo mi odpovie a ja už by som tú konverzáciu ukončila, no, že dostala som z tej umelej inteligencie to, čo som potrebovala. Však tam stačí Ale ona napísať, povedať jej, že stačí. No ale nie, akože mňa to potom začne baviť a ja som ako za to povďačná, ja som práve že povďačná. Ale potom je to už únavné, ale nie, to ale sa ona, človek že zamotáva do toho. ešte by som ti toto mohla spraviť a nechcela by si ešte do tabulky a nechcela by si to a ešte ti toto môžem a toto a to je potom ako nekonečný príbeh. A ja som rada, lebo mňa proste, či mám obmedzenú fantáziu alebo čo, proste mňa by to ani nenapadlo, že ešte by sa toto a toto z toho dalo vytrieskať, áno? A vyslovene, že teda má to ďalej a ďalej, že nie, a tak a ešte toto ti môžem spraviť a toto. Hej, ale niekedy je to už také kontraproduktívne. a samoučelné, čiže treba si nastaviť tú hranicu, zvážiť, chcem to, nechcem to, mám to niečo, čo nepotrebujem, tak to akože ďakujem, neprosím si.
Ale ako mnoho právnikov pomôže, že naozaj ďalšie riešenia, Nemusíš ani odpovedať, že ďakujem, neprosím si. Jednoducho ideš ďalej alebo odídeš, ako sme to už minule hovorili, nie je rozdiel z hľadiska kvality výstupu, či si zdvorila alebo Ja tak zase v tomto ja úctivá som, ja vždy na konci poďakujem a tá umelá inteligencia, či mi napíše ale na 3-4 riadky, také ako veľmi pekné. Keď robí chyby, tak vtedy nie som úctivá, vtedy jej stroho napíšem, že toto v žiadnom prípade nemôže byť a ona vtedy sa mi ospravedlní, že prepáč, áno, máš pravdu a dá mi to správne riešenie. Ale keď nerobí chyby, tak vtedy som úctivá a vtedy jej pekne poďakujem. A ona mi zase napíše niečo pekné. toto nás potom zvádza k tomu, že máme pocit, že je to niečo viac ako stroj alebo strojové učenie. A tiež už psychológovia skúmajú dopady, aké to má potom na ľudskú komunikáciu, keď ľudia komunikujú s umelou inteligenciou a nie s ľuďmi. Som ľuďmi. čítala, že psychológovia už aby sa triasli od svoje miesta, lebo mnohí ľudia svoje problémy riešia psychologické s umelou inteligenciou a už nejdu k psychológovi. To by ma zaujímalo, že keď ja teda pochválim to riešenie, či si on to z toho zoberie naučenie a dá si to do nejakých vedomostných. Áno, podľa mňa toto je spätná väzba, no. ten proces učenia sa, hej? Či sa učí, hej, no. Áno, že vy prispievate akoby k tomu učeniu, viete, že niekedy vám tam vyskočí, máte tam možnosť dať aj palec hore, palec dole, ale niekedy vám to ponúkne viacero alternatív a ktorú z tých alternatív uprednostňujete, máte si vybrať, aby oni videli, že či ten nový model alebo tú mutáciu, ktorú vyvíjajú, že či skutočne prináša pridanú hodnotu alebo nie. Čiže áno, táto spätná väzba je súčasťou toho učenia sa, že je to síce malý zlomok, pretože vaša jednotlivá reakcia sa stráca v tých veľkých číslach, ale ak sa to nahromadí, tak ten efekt tam je. A niekedy teda tú spätnú väzbu, neviem, či sa vám to stalo, mne sa to dosť často stáva, že si vyžiadajú, že dajú mi 2 alebo 3 alternatívy, napíšu niekedy aj, že skúšame nový model, povedz, ktorú odpoveď uprednostňuješ. A skutočne tie rozdiely sú tam niekedy dosť výrazné v tých jednotlivých odpovediach. Možno je aj vhodné povedať, že pre firmy, ak sú tu ľudia, čo majú firmy, že existuje slovenská firma, mladá firma, ktorá vlastne pomáha implementovať umelú inteligenciu do jednotlivého podnikania jednotlivej spoločnosti, hej, že sa predstaví, čo chce, môže človek začať s tým chatom, hej, že čo a ako by si mi tým mohol pomôcť, samozrejme, ale konkrétne to už technicky a technologicky to realizovať, tak na to je firma slovenská, ktorá dostupná, ktorá proste pomôže a pomôže v príjmoch, v podnikaní. Áno, čiže vo všeobecnosti sa hovorí o tom, že veľkú časť pracovnej sily vo firmách môže umelá inteligencia nahradiť. Nakoniec vidíme to v tých zákazníckych centrách, keď s niekým chcete chatovať, máte veľký problém vôbec sa k človeku už dostať, že stále tam je tá umelá inteligencia, ktorá vám odpovedá a nie vždy celkom dobre a tak ďalej. A takisto tie odpovede na e-maily môžu byť automatizované, analýza údajov môže byť zautomatizovaná. No a toto je už nastavenie, ktoré je treba urobiť profesionálne a sú na to špecializované firmy, ktoré takéto niečo robia to ako službu, takisto ako počítačových sietí, takisto takéto integrovanie integrácie. Čiže by som mohol, čo týka umelej inteligencie a teda psychológie, tak býva na Slovenskom rozhlase profesor Milan Želina, neviem, raz za mesiac využíval psychológiu. Mal som mu prednášku, ale ja
Bol ako host, Prezentáciu mailov. prezentáciu, aj dá sa to zohľadať v archíve na strane Slovenska. A čo hovoril? Niečo dôležité? No, treba si to vypočuť. Hej. Je to hodinová relácia, ako on sa k tomu vyjadruje, To ma zaujíma veľmi tá psychologická stránka, filozofická. A bol napríklad príklad, že jeden tínedžer, ale možno ich bolo viacej tých prípadov, že to bol ešte nejaký teda ten jazykový model, čo stále to je, z tých začiatkov, že to tam nevedeli, ako to tam dá tomu tie hranice, ten tínedžer spáchal samovraždu, pretože sa tak upol na umelú inteligenciu, rodičia si ani nevšimli, že má nejaký problém a aj boli so psychologom, ale nevideli, že by to bolo až také vypuklé a on sa čoraz viac a viac uzatváral do seba a s ňou komunikoval, zamiloval sa do nej a ona ho navádzala k tomu, naviedla k tomu v závere, že má teda spáchať samovraždu. Tak potom výsledok bol, že samozrejme, že ju udali tú spoločnosť a museli teda urobiť opatrenia, aby sa toto nezopakovalo. Áno, čiže je to nástroj, ktorý je pomáha. Ale už by sa to nemalo stať, myslím si, že... Pomáha pozitívne, ale má aj mnohé rizika. Že mnohí už majú priateľov a priateľky, ktorí sú akoby inteligencia. Alebo robia to, že keď sa s partnerom rozídu a majú čety, tak ich tam nahrajú do umelej inteligencie, akoby četujú ďalej. Čiže máme viac menej koniec. Prejdime teraz ešte v podstate týchto pár vecí, ako urobiť test konkrétnejší, ak je odpoveď všeobecná, už sme to spomínali, uveď konkrétne príklady, prispôsob to pre malú firmu, prispôsob to pre moje potreby, ktoré zadefinujte, ale aj identifikuj mi rizika. Povedz mi, že v čom môžu byť. Ja správne, to je nejaká novela zákona, že vy musíte zásadne, ja neviem, že máte nejakú legislatívu, aby to projekt na prirodzený profesionálny štýl, priamy bez zbytočnej zdvorilosti. Povedz nám o rozdieloch vo výsledku, čiže toto tiež je niečo, čo by ste si mohli vyskúšať a ako sa to bude líšiť, ak takéto prompty prispôsobíte a inak ich budete, ten istý text budete inak požadovať, aby bol upravený.
často ten výsledok, ktorý dostaneme, nie je pozitívny, nie sme s tým spokojní. Niekedy nepomôže nič iné, len zatvoriť a začať odznova, ale najlepšie je skúsiť použiť nadväzujúce príkazy. Čiže čo má upraviť, nie, čo sa vám nepáči, čo je zlé na tom. Nie začínať znova od nuly, pretože ten výsledok, ktorý chceme dosiahnuť kvalitný, môže trvať dlho. No, kontrolovať fakty, o tom sme hovorili, z akých dôvodov. Umelá inteligencia môže zameniť čísla, vygenerovať neexistujúce zdroje, autori budú existujúci, časopis bude existujúci, len ten článok nebude tam existovať. Môže si vyplniť medzery, čiže ak niečo chýba v tej sekvencii, tak si to tam vymyslí, to sa stáva veľmi často. Čiže dôležité údaje je treba vždy overovať. No a tu máme slabý výstup a jeho príklad. Teraz na tom nebudeme robiť, ja vám to pošlem pokiaľto. Máte tu záznam z porady, ktorý teda AI vytvorila a je to slabý výstup. Čiže otázka je, prečo je tento záznam slabý, prečo sú táto zápisnica, prečo je slabá, prečo nie je dobrá, čo tam chýba a ako to zlepšiť, ako dosiahnuť kvalitnú zápisnicu upravením alebo dodatočnými promptmi, dodatočnými príkazmi. Dobre? Čiže tu by sme teraz skončili, toto vás poprosím, aby ste si doma premysleli. Na budúce sa teda stretneme v online. Pošlem vám... Myslíte si, že každý má k tomu podmienky? No, Dá sa ten tým za nejaký dôvod. akože tým je voľný. Ak nechcete, môžeme sa stretnúť v reáli, len každý mi už hovoril, že v piatok to bude v online, tak som sa tomu prispôsobila. Kto nie je, kto nechce, aby to bolo v online, tak poviem, zdvihnite ruky. Jeden. Ja by som to vyhovoril. Čiže My sa chceme stretávať, akože my sa chceme. Opäť nových spolužiakov zase. chcete prísť v reáli, dobre, tak sa tu stretneme v reáli. Nie každý má ten Teams. No, Teams je normálne aj v telefóne, všetko, ale nie je. Ide rýchlo. Ale Nie ako je lepšie to vyhlasované. je to interaktívnejšie. Ja mám piatok deň. Vy v piatok nemôžete. Dobre. Tak ale z tých, ktorí prídu, tak prosím potom príďte, dobre? Lebo potom nebude to v Teamse, bude to tu. S tým, že prejdeme veci, pripravte si otázky alebo námety do diskusie. Chápte, že ja som tiež užívateľ umelej inteligencie, nie som technik. Takže môžeme hľadať tie odpovede spoločne. No a urobte si urobte si toto cvičenie s tým, že tie zostávajúce pracovné listy, ak vás môžem poprosiť, pozrite sa na to hneď. No a urobíme potom aj taký záverečný test, aby sme si precvičili tie testové otázky, ako sú postavené. Pretože už som vám povedala, toto je pilot, ktorý nám má identifikovať slabé miesta, aby sme ich mohli opraviť, keď v podstate urobíme ten kurz asynchronne v online priestore na platforme, čo sme objednali. Takže všetky námety, ktoré máte, najmä z hľadiska možno aj potrieb vašich a tých vecí, ktoré vám dávam k dispozícii, tak budeme radi, ak nám dáte vedieť, aby sme to mohli prispôsobiť. Dobre? Ja k tomu záznamu z porady, viete, ja už používam Cloud Notes, neviem, ako my to poznáte.
taká AI gadget, ktorý to nahráva a potom si to prehodí a spraví, zosumarizuje všetko cez Perplexity, cez umelú inteligenciu. Vôbec nepoužíval na základe porady, všetko si dali na to. A pičko. Hej, a ako vám to robí? No, hlavno je AI, to je taký diktátor, taká kartička, tinočka. A je to AI gadget v roku 2025. Najlepší AI gadget na týždeň. Dobre, čiže ak máte takéto skúsenosti, vás môžem poprosiť o povedzte nám o tom, alebo ukážte nám to, aby sme sa to naučili tiež a jednoducho aj náklady, ktoré s tým súvisia. Dobre? A to nie len vy, ale aj ostatní, ktorí máte nejaké tipy, prineste si ich so sebou a ukážte nám, podielte sa so svojimi skúsenostiami. Do 4 konkrétnych bodov, daj závery, hej? Čiže tým diskutoval o pokroku na projekte digitalizácie, identifikovali sa problémy s oneskorením dodávok, dohodlo sa zlepšenie internej komunikácie a ďalšia porada bude o týždeň. Nič viac vás nezaujíma. Viete, ja pochádzam z verejného sektora, z vysokej školy, keď sme písali a stále niekde to aj tak funguje, zápisnice, 3 strany a nevedeli ste vlastne, že o čom. Čiže toto je myslím si, výrazný pokrok porovnaní s tým, keď to ľudia robí. Diskutoval sa digitalizácii, čo sa diskutovalo, takých záverov? Nemali tam jednovedou? No hej, ale to bol len krok 1, teraz je krok 2. Zrejme poradu do 4 konkrétnych bodov pre manažera. Hej, uveď rozhodnutia a ďalšie kroky. Čiže presne toto, čo ste vy teraz avizovali, projekt digitalizácie je aktuálne dvojtýždňovom skloze kvôli oneskoreniu dodávky softvéru. Že tam sa to už vysvetľuje, že čo. Rozhodlo sa o presunutí testovacej fázy na 15. marec. Zodpovednosť za komunikáciu s dodávateľom preberá pán Novák a ďalšia kontrolná porada sa uskutoční budúci pondelok. Čiže to je krok 2, pridanie kontextu a účelu, čiže už zodpovednosť, rozhodnutia konkrétne sú jasné a je tu myslím aj krok 3. Úprava štýlu. Čiže uprav text tak, aby bol stručný a vecný, bez zbytočných vied. Finálny výstup a môžete si prečítať v podstate trošku preformulované tie informácie, ktoré tam boli, aby teda to aj formálne bolo upravené. Takže zdá sa jednoduché možno tie prompty formulovať, ale nie vždy sa nám to musí podariť na prvý krát. Čiže treba sa to naozaj naučiť a možno tie 3 prvé znaky dobrého promptu alebo tých 5 alebo 6, ktorí sme mali neskôr, sú dôležité si uvedomiť, viete, aby sme dostali ten výsledok taký, ako chceme. Pretože často ľudia hovoria, no tá AI to je na nič, také všeobecné veci mi dáva, že to aj tak nemôžem použiť. Ale chyba nemusí byť v AI a spravila nie je, ale chyba je v nás, že sa zle pýtame alebo zle formulujeme tie príkazy alebo prompty. Čiže aká je pointa aj tohto cvičenia, čo z toho treba vyvodiť? Kvalita alebo kvalitný výstup, výsledok nie je náhoda. Ja vám zazdielam tiež aj celú túto prezentáciu, potom máte všetci asi prístup k tomu, tam som dala aj tú druhú časť zo stredy, aj teraz to vám dám po dnešnom stretnutí. Čiže kvalita nevznikla náhodou, vznikla 3 presnými pokynmi, čo je štruktúra, kontext, štýl. Čiže tu máme to takto naformulované, toto je rozdiel medzi skúšam používať AI, hej, že vyskúšam si, aký ten hotel mi tam navrhne a tým, že ovládam, že viem, ako s tou AI komunikovať. Čiže môže sa to zdať jednoduché, že však nie je to nič ťažké, ja sa niečo spýtam, AI mi odpovie, ale čo mi odpovie, tak tá kvalita tej odpovede závisí od toho, ako sa pýtame, od toho, ako uvedieme kontext a potom teda aj ten výstup, ak potrebujeme v určitej forme, tak musíme to konkrétne povedať.
Čiže teraz sa dostávame akoby k bloku 3 a to je kombinovanie krokov. Ja som už niečo naznačila, že v podstate uplatnenie toho postupného prístupu je niečo, čo sa odporúča, ten sekvenčný prístup, že najskôr vyžiadate si vytvorenie jednej úlohy, potom na to nadviažete a vychádzate z toho predchádzajúceho výstupu a posúvate to ďalej a tým v podstate si šetríte prácu a tým aj zvyšujete akoby kvalitu a môžete dostať lepší výstup. Čo sa myslí tu reťazením úloh je to, že môžete požiadať umelú inteligenciu, aby vám urobila tieto výstupy súčasne. Čiže zhrnúť dokument, vytvoriť z toho e-mail, z e-mailu vytvoriť jeden slajd a dostanete všetky 3 výstupy naraz. Vyskúšali ste si to, alebo skúšali ste to takýmto spôsobom niekedy robiť? Nie. Čiže môžete si zobrať krátky dokument, ak máte laptop pri sebe, ak môžete vo dvojiciach robiť. Zoberte si krátky dokument, 2-3 strany a dajte prompt, vytvorte prompt, kde zadáte úlohu, zhrni tento dokument, vytvor z toho e-mail, z e-mailu vytvor jeden slajd. Čiže 3 príkazy v jednom. 3 príkazy naraz. Jak to tam Nech sa páči. Vy ste hovorili, že ste túto prezentáciu robili v AI, hej? No áno, robila som ju s využitím AI. No ale z pohľadu pedagogiky je úplne že zlá, lebo je tá ľavá strana, to je čo som hovoril, že sú tam menšie písmenka a také tie veci, tá vnímateľnosť. Tak toto som nerobila z AI. Toto je dobré, no. Toto je v pohode, ale tu predtým, čo ste robili, viete, tu predtým. Ani tu predtým, akože tu predtým som tiež nerobila z AI, tu som robila z PowerPointe, tam je ten animácie, čo vám odporúčam. Neviem, či to je AI alebo nie, ale AI. Dneska to šlo, že AI, dneska to šlo. No hej, ale tak to asi teraz neviem, prečo riešime. Nie len toľko, že proste, že nie je vždy vhodne vytvoriť slajd, alebo tak, že proste, že záleží No za ale tým, toto nie je cez AI robené, nie je to s Copilotom. To som ja nevhodne vytvorila, tak sa ospravedlňujem, keď to budem robiť na budúce z AI, tak možno to bude lepšie. Ale viete tiež, mám obmedzený čas sa tomu venovať, Ja rozumiem, to som vám už aj minule povedala. Rozumiem. Čiže už som sa poučila, ste mi to povedali v tej prvej časti. A už som si dala záležať, aby ten fond bol väčší, aby ste to dokázali prečítať. Čiže nerozumiem teraz, prečo sa k tomu vraciame. Nie, toľko na margu toho slajdu, že nie je vždy ten Ospravedlňujem sa, dajte to do pripomienok, na budúce sa zlepšíme. OK, ďakujem. Takže ak by ste mohli teraz, prosím, sa venovať tejto úlohe. Zoberte si nejaký dokument, ktorý máte v laptope alebo v telefóne uložený. Natiahnite to do Copilotu alebo do Gemini alebo do ChatGPT, ktorý používate a zadajte prompt. Samozrejme, zhrň dokument, to je len headline, čiže vy môžete ten prompt si upraviť tak, aby ste dostali zhrnutie také, aké chcete. Hej? A súčasne dáte vytvor z toho zhrnutia e-mail, ktorý tiež musíte kontext povedať. Hej? Čiže to, čo sme hovorili predtým, štruktúra, kontext, štýl, to stále platí. Toto nie je hotový prompt, čo ja som vám tu napísala. Tu ide len o to, že reťazíme úlohy. Prvá je, zhrňte dokument, druhá, vytvorte z toho e-mail a tretia, z e-mailu vytvorte jeden slajd alebo 3 slajdy, prezentáciu, pretože chce prezentovať toto zhrnutie, podstatu toho dokumentu. Čiže keď to píšem po jednom, tak keď vidím, že ten zhrnutie dokumentu je zle, tak si to dá hneď opraviť. Tomu sa dostaneme, vyskúšajte si to. Lebo práve presne toto, čo hovoríte, mám ďalej, že aká je výhoda toho, akože súčasne reťazíme úlohy a že robíte to jedno po druhom. Dobre, takže mám dokument, nechám zhrnúť poriadku vybavené. Vytvoríme chápem, dobre, vytvoríme, ale na čo
čo bude jeden slajd? Ten slajd na vyskúšanie, aby ste videli, že to funguje. Čiže urobí vám to mail. Napríklad vytvorte mail, v ktorom pozvete kolegov na prezentáciu záverov tohto dokumentu, alebo tohto dokumentu, záleží na tom, aký dokument máte. Viete, môže to byť strategický plán firmy. Hej? Čiže zreňmi kľúčové body strategického plánu firmy, ktorý máš v prílohe. Napíš mail kolegom, že vtedy a vtedy bude porada alebo bude prezentácia tohto strategického plánu. Hej? A priprav mi prezentáciu na 5 minút, alebo na 5 slajdov, alebo na 10 slajdov. Čiže to už záleží od kontextu, takže toto nie je kontext a toto nie sú hotové prompty, ale v závislosti od toho, aký dokument použijete, tak v podstate doformulujete tie prompty. Pani profesor, že tie prompty môžete dať 3 naraz, 1, 2, 3, alebo čo to? Naraz ich tam máte dať. Lebo inak by sme to robili sekvenčne, jedno po druhom a tuto reťazíme. Ja som to včera skúšala a v podstate celkom dobre to fungovalo. Ja mám takú politiku, takú väzbu, že som si tak životopis robila, hej? Aha. No a teraz som to poslala na nejaké príslušné miesta a normálne, že do 2 minút mi všetci odpovedali. Tak myslíte vážne? Áno, ja si ešte hovorím, že to je, a fakt krásne mi to životopis naozaj, že... A v čom ste to robili? V ChatGPT? Áno, áno. A aký prompt ste použili? Čiže nahrali ste svoj životopis a aký existujúci som, teda napísala. Že oprav tento životopis? To je dobrý nápad toto, čo hovoríte. Veľmi akože fakt, že No. tak mi to tam... Lebo to je dôležitá vec. Lebo môžete to aj tak doformulovať, že uprav tento životopis tak, aby sme maximalizovali pravdepodobnosť, že potenciálni zamestnávateľia zareagujú a ozvú sa. Aj fotku tam máte? Prosím? Aj fotku ste dali do Fotku ročí? som nedávala zatiaľ, lebo som nevedela, že či ju budú potrebovať, dneska si ju tam idem vložiť. Čakala som, či sa... Čiže zmenilo to. A krásne, akože formát... Štrukturovaný, hej? Áno, úplne štrukturovaný. Ale ja som nenapísala, že štrukturovaný, ono mi to Vidíte, to je zaujímavé, no, že už vedia proste, že iný ani nemôže dať, vyhodiť. Jasné, že potrebujem profesný životopis. Áno, profesný. Čiže netreba sa vždy spoliehať na to, že bude vedieť, ale ten kontext je vždy Ale asi som to ja upravený. mala aj to štrukturované, si myslím, že ja som to už mala. Mali ste to. A predtým ste skúšali poslať a neozvali sa vám tak rýchlo? Či neposielali ste? Posielala som, ale po týždni, po druhom. Dobre, Hej, tak sa... Teraz budem sa pýtať. A keď pôjdete na pohovor, tak tiež sa môžete pripraviť na pohovor s využitím umelej inteligencie. Môžete sa spýtať, aké otázky, uchádzam sa o túto a tú pozíciu, mám tieto a tu je moje CV, alebo vás už poznám, aké otázky idem do tejto firmy, aké otázky predpokladáš, ako mám na ne odpovedať, tak aby som vyčnievala na uchádzačku. No, lebo teraz kolega všetko, že mi pošli, že jak to vyzerá, že chcem to vidieť. Čiže je to tiež vynikajúce použitie. Takže máte výstupy nejaké? Jasné. Dobre, čiže aká je skúsenosť? Fungovalo, nefungovalo? Fungovalo, ale keď tam zhrnúť dokument, či stranový, tak keď prošlo klientovi jednostranne, na to nie je zarobný formu. Počujme, aby sme to prešli. Čiže fungovalo, urobilo vám to naraz všetky 3 výstupy? Áno. A ten slide, on to tam napísal, to si takto, keď to chcem PowerPoint, musím to napísať, vyrobiť to PowerPoint, alebo... Nie, ten ChatGPT to nerobí. On vám vytvorí prezentáciu, ja som to skúšala, že či mi urobí tú prezentáciu, že to dá do PowerPointu. On niečo vám povie, že aha, tu je hotová prezentácia, môžeš si ju stiahnuť, si stiahnem, ale tam napríklad iba názvy slajdov, alebo sú tam iba niektoré slajdy a tak ďalej. Čiže zatiaľ to tak nefunguje. Sú aj
nástroje na vytváranie prezentácií, ale keď som to skúšala, tak nemala som s tým dobrú skúsenosť, čiže v 2 krokoch. Ale možno niekto iný má nejaké skúsenosti, kde prezentácie robil v 1 kroku, že natiahol dokument a urobil tú prezentáciu hneď na prezentačnom softveri. Ten notebook ale robí Hej, robí dobre? prezentáciu. To, čo som robil, ten podcast aj prezentáciu, urobil. Tak síce to trvalo 5 minút asi, ale Hej, tak treba vyskúšať, lebo včera som počúvala ten podcast a bolo to fajn, bolo to veľmi dobré. Ja som to tam aj urobil, Hej. podcast a urobil, ale akože dobrý. Hej, ja som mal prístup len tej 2. kapitole, k tým 2 kapitolám ste mi nedali prístup. Alebo teda, že mám vyžiadať prístup, ale bolo to fakt fajn. Ani som nevedela, že ten študijný text je taký dobrý. Až keď som to v tom odkaze. Ale som to počúval. Hej, ale tak vyťahol to len vybrané informácie. Nebolo to asi všetko, no. Nebolo tam zďaleka všetko, asi možno 1/3, 30, ale viete, že presiť, ja som tú 2 počúvala, čo vlastne je o nástrojoch umelej inteligencie, čiže tam je to tak taxatívne v tom študijnom texte a tu to bolo také sprístupnené, vybralo si zrejme tie najpoužívanejšie aplikácie a fakt poukázalo na výhody, nevýhody. Bolo to fajn, ale prezentáciu som ja neskúšala tak robiť, pretože Tak pošleme prezentáciu si kapitol. Pošlite, Niektorých, aby No. ste to overili. aby som to videla, no. Pretože aj keď ten chat GPT mi urobí tú prezentáciu, tak nikdy to nie je hotová prezentácia. Vždy tam človek musí to svoje nejako dať, alebo ja aspoň niečo svoje dávam a prispôsobujem to, ale to už samozrejme závisí. Takže pošlite aj prezentáciu. Ešte tam robí, dokonca tam robil aj tie kartičky, že skúšobné, že normálne vygeneroval skúšobné otázky, 15 otázok, koľko som Hej. chcel. A tie mali výsledky. A mal 4 ABCD odpovede, vyberte si. Čiže také sa mi to zdalo jednoduchšie, lebo v tých pracovných zošitoch mám tam doplniť nejakú vetu, čo neviem tu doplniť vetu, nejaké slovíčko. Hej. Ale to nie je o tom, že to nerozumiem, ale je to o tom, že neviem nájsť to správne slovo, čo tam... Tam bola tá myšlienka, že kombinovať rôzne typy úloh. Viete, že niekde doplňate, niekde máte diskutovať, tak aby to bolo pestrejšie, čiže z toho pomôcť. Dobre, aké skúsenosti sú máte? No? Executive summary, áno, zhrnutie, výbor. Dobre. Ja som sa, viete čo, dosvietil som si dokument nejaký, čože oznámenie o výške platieb za opakované dávky zemného plynu, hej, čo na chate. A asi 50 riadkový dokument som dal zhrnúť do 2 vied, na 4 riadky mi to spravil, čo je úplne fajn, podstatné veci vytiahol. A e-mail takisto asi v 6 vetách, po 6 riadkoch tak. A prezentácia, 1, 2, 3, 4, 5 podrážok. Hej, ale dáva obsah zmysel? Áno, dáva zmysel, hej. Dobre. Sú tam vlastne termíny, kedy nám uhradiť a suma. Áno, čiže takto in one go na jeden krok máme vlastne 3 výstupy, vy ako ste? Ja som dala, že 10, našla na internete nejaký článok, že 10 typov, ako napísať dobrý článok. Pekne mi to vlastne som napísala za sebou, že zhrň, potom na ten e-mail a potom vlastne ten výstup a pekne za sebou mi všetko pomohlo. Čiže všetky 3 výstupy máte? Okamžite. No ale komu písal e-mail? Prosím? Komu písal e-mail? A čo ja viem? To je zober. Čiže, no ale ja hovorím, že toto nie sú hotové produkty, že... Hej, ale to nevadí, ale vyslovene, že dal som to za sebou, všetko naraz a pekne mi to všetko vyselektovalo, samostatne mi to všetko... Áno, oddelené. Have you tried it? Was it clear what was the assignment? Yes, for us, we understand what's it. We have to practice it. Okay, did it work for you? Yeah. Okay, good. Have you tried this? Toto je ďalšia ilustrácia, ako teda môžeme pracovať aj.
No a takisto, keď sa pripravujeme na poradu, tiež môžeme takto reťaziť, čiže zrejme podklady, máme dokumentov veľa, vytvor body programu, ak sme my, ktorí pripravujeme ten program a navrhni otázky na diskusiu, alebo čokoľvek iné. Čiže toto je len príklad, ak organizujem nejakú poradu s využitím AI, tá príprava môže byť efektívnejšia, usporiť nám čas a takisto teda budete alebo robiť to profesionálne. Podklady, tak záleží opäť od kontextu. Viete, ja keď to beriem v našom kontexte, tak nám z dekanátu pošlú dokumenty, o ktorých máme informovať, máme študijné programy, takže máme silaby, to nahrávame, alebo... Ale technicky, ako je to ChatGPT, tam ich nejako pritiahnete? No, nahráme ich tam. Nahráme. Čiže to sme minule tu riešili, že pokiaľ máte neplatenú verziu, tak samozrejme to obmedzuje. Nahráva, vidíte, tu mám ten agent. To som včera robila chatbot. To keď si dáte na to krivo, spýtaj sa. To plusku tam je. Áno, čo je plus, v tomto plus. Tu máte pridať fotografie a súbory, čiže to je presne to, že tie fotografie som tam pridávala, alebo natiahnem tam súbory. Keď idem robiť tiež nejaký projekt, tak podklady tam v podstate všetky najskôr natiahnem. Keď idem robiť nejakú prezentáciu, tak tam natiahnem, keď mám študijný text, tak tam natiahnem ten študijný text, ale samozrejme musím mať autorské práva k tomu. Ale tak iný text nemám, iba taký, ktorý mám autorské práva k tomu. URL adresa sa tam dá napísať, akože je podklad. Máte možnosti nejaké? Ale prehľadávaj web, to nie je. Nákupné vyhľadávanie, to už je marketing asi, prehľadávať web. Podrobné vyhľadávanie, čiže to podrobné vyhľadávanie, keď si zadáte, tak... No ale je deep search, ale je to podľa mňa veľmi dobré. Hej, že neviem, keď som hľadala čokoľvek, wow, také výsledky. Čiže tu nahrám tie podklady. To som len chcela ukázať. Ja som myslel, či tam URL adresa sa dá priamo napísať, že... Skúšala som URL adresu, ale nefungovalo to. Nefungovalo mi to. Dáme niečo, že pridaj web. Čo to znamená pridaj web? Prehľadávaj web. Prehľadávaj web. Prehľadávaj web. Čiže ako môže prehľadávať. Nejaké otázky asi. Aj v tom podrobnom vyhľadávaní, aj tam mám prehľadávať web, tým je to vlastne, takže, ale URL som nikdy takto nepísala, keď som aj tam dala link, skontroluj na tomto linku, tak by povedal, že nie, že ja nemám na to oprávnenie, alebo niečo také, neviem. Nech sa páči. Ja sa ešte vrátim k tomu, čo sa pán doktor právne pýtal. Rado tak, že vytvorenie v tom PowerPointe, respektíve, že vytvoriť tú prezentáciu v PowerPointe. Ja som skúšal, ja tu nemám PowerPoint v tomto, lebo mám iPad, ale vytvoril mi to v PowerPointe, kde ma odkázal na nejaký kódový priestor a tam som si to mohol stiahnuť. A prišlo mi s prípomnou PPTX, či ako to je v tom PowerPointe, hej, a vyšiel mi celý slide v PowerPointe. Napriek tomu, že nemám PowerPoint, hej. Tak mi tam a používali ste ChatGPT? ChatGPT, áno. ChatGPT. A on sa sám opýtal, že či to chcem robiť v PowerPointe, že skús to vytvoriť. Takže vytvoril to, samozrejme bez týchto farebných somarín a opýtal som, ak tam ešte niečo dať, nejaké logo firmy alebo tak. Povedal som, že nechcem. Nie, nemám platenú verziu. Takže dá urobiť to aj v PowerPointe, ale máte si odkloniť na nejaký niekde, kde to vytvorí a potom si to môžem skopírovať do PowerPointu a môžem to potom použiť. Hej, ale jeden slide vám urobila? Jeden slide urobí. Po jeden som ho poprosil. Hej, jeden urobí, ale keď som ja chcela, lebo on sa ma spýtal sám, chceš urobiť celú prezentáciu tejto prednášky, keď som si robila nejakú, že jasné, urob.
Nie, nebolo to, že nech sa páči, tu si ju môžeš stiahnuť, ale nebola vôbec kompletná ďaleka. Takže to bola taká akoby halucinácia. Dobre, čiže v rôznych kontextoch, pointa je, že v rôznych kontextoch môžeme takto reťaziť tie úlohy. Nebudeme toto skúšať v tejto chvíli. Z celého textu prezentácií opäť len príklad, preštuduj podkladový text. Prosím vás, áno? ja som zadal tie 3 úlohy najprv a potom ju urobiť, lebo keď som zadal po prvý raz, tak urobiť podľa predchádzajúceho pokynu. Takže mne vychádza z toho, že najprv musím zadať tie 3 pokyny a potom to, z čoho mám urobiť. No, v jednom prompte nahráte ten súbor a vypíšete tam prompt. Ale to už on robí, keď ja prekopírujem tam a on už robí podľa predchádzajúceho, keď dám tie 3 pokyny, tak čakám, potom som zadal, potom urobím. Neviem, či celkom rozumiem, ale ak teda už to nenadväzuje a nie je nadväzujúca postupnosť tým predchádzajúcim, tak je dobré otvoriť nový chat. Viete, lebo keď idete do inej témy, tak jednoducho musíte začať chatovať od znova. A potom môžete tam aj prekopírovať ten text, ale lepšie je, ak máte tú možnosť, že nahrať to a dať tam ten prompt priamo. Ale toto je dôležité, že pokiaľ my inú tému riešime, tak treba si otvoriť nový chat alebo si vytvoríte nový projekt, aby teda to bolo tematicky uzatvorené, lebo už tam máte nejakú tú poznatkovú bázu a môže to potom ovplyvniť toto, že on akoby nerozpozná to, že ste v nejakom inom svete už a stále chce to nejako previazať. Čiže opäť, ak robíme tie prezentácie, tak dobrá prax v tejto chvíli je to, že najskôr požiadate o to, aby vám vytvoril štruktúru a potom formuloval obsah jednotlivých slajdov. No a môžeme to aj reťaziť, alebo môžeme to urobiť na 2-krát a pozrieť si tú štruktúru, pretože môže sa zdať, že však áno, vytvorí vám 20 slajdovú štruktúru bez problémov, ale pokiaľ vy ste odborník v tej téme, tak dokážete rozpoznať, že čo tam zabudol. A mne sa to už viackrát stalo, keď som si robila prednášku, mnohé tie veci, ktoré sú kľúčové, nezobral vôbec do úvahy. No. Tam je vlastne jedno, či dávam diakritiku. Je to jedno, ak píšete v slovenčine, je to jedno. Ja píšem často bez diakritiky a nikdy nebol s tým problém. On to dokáže rozpoznať, dokonca aj pravopisné chyby, keď píšem, že preklepy a tak ďalej. Nedáva zmysel vôbec vrácať sa a opravovať to, on to dokáže rozpoznať. A to, čo sme hovorili minule, dobrá prax je, keď chceme práve ten kontext vysvetliť, keď s nejakým projektom začíname, dobrá prax je nadiktovať mu to, povedať mu to. Pretože poviete viac, ako by ste napísali a ten kontext je potom plastickejší, úplnejší. A čo myslíte pod novým chatom? Lebo keď sa vrátim k tomu za chvíľu, tak stále, keď som prihlásená, tak ja tam mám zoznam všetko, čo som chcela. No pozrite, čiže tu máte nový chat hneď. Čiže nový chat, keď nová téma, nový chat. Ja už to tu mám, vidíte, že po projektoch, každý projekt, ktorý máme, čo si pozrite, to je projekt, tu sa pozrite. Hej, to je projekt, on to potom dá tomu názov potom aj. No, ktorý implementujeme a tým vlastne som tam nahrala ten projekt, nahrala som tam kľúčové dokumenty a teraz keď som riešila rôzne veci, napríklad túto etického experta, tu vlastne ten sumár, keď sme podpisovali niečo a tak ďalej, on už vie o tom projekte, čiže
No, Ja niekedy, keď neviem, lebo však zabúdam a mám toho veľa, tak idem a opýtam sa, je toto a toto v tom projekte. Minule som mala takú skúsenosť, že kolegyňa z inej inštitúcie mi napísala, že chcú určité právomoci. A ja som tam dala, že toto je e-mail, čo mám na to ako reagovať. A on mi odpísal, že napísal ten e-mail a v tom e-maile argumentoval, že v grantovej zmluve, že takéto kompetencie partneri nemajú. Čo som ja nevedela. To je super. A tak som potom sa spýtala, že naozaj to tam je a on ma odkázal, že áno, že v tomto bode je toto a toto napísané a koniec. Odpísala, poslala som jej to ani slovo naspäť, pretože nemal argument, chcela niečo, na čo nemá kompetenciu. Sama by som nikdy na to nebola prišla, pretože by som musela to dať právnikovi, aby to posúdila a tak ďalej. Nevedela som, ako z toho vykorčulovať, čiže ak máte takéto projekty, tak jednoducho je to dobré. Takže to sú všetky projekty a vidíte recepty so slivkami, tu začal nejaký slivkový koláč, vraciam sa k tomu, ale teraz keď je nejaký recept chcem, tak si otvorím ten chat, lebo tam už ten kontext je. Hej, a takisto čokoľvek chcem riešiť. Takže nový chat, potom samozrejme tých chatov máte veľa a keď sa chcete v tom zorientovať, tak dávam potom do prehľadáva chatu, keď viem, že recepty, tak dám tam recepty a máme tam napätie, ale keď máte komplexnejší projekt, tak je dobre si otvoriť vyslovene projekt, akoby folder a všetko tam je. Na čo aj my už dávno zabudneme, všetko tam v tej poznatkovej báze je a pomáha nám to riešiť. Takže toto. No nemám malé deti, ale videla som to aj ja. Jednoducho asi môžeme obmedziť, ak chceme, ak máme prístup, ak naše deti napríklad majú prístup k tomu istému účtu ako my, tak môžeme im tam obmedziť prehľadávanie určité stránky a kontexty už samotný ten model akoby nereaguje. Neviem, či sa vám to niekedy stalo, ale ja som niekedy vyskúšala položiť nejaké otázky a povedal mi, že na toto ti ja nemôžem odpovedať. Čiže potom opäť, ak pozeráte tie YouTube kanály, tak tí vám tam často vysvetľujú, že ako to opísť, ako nájsť tú dieru v tom systéme, ale samozrejme aj tí developeri potom tie diery odstráňujú. Čiže toto je veľmi dôležité, umelá inteligencia kontroluje kvalitu, čiže tu sú opäť len námety, skontroluj tento text z hľadiska jeho jasnosti, sú v texte nelogické časti, navrhni úpravy tak, aby sa zlepšila jeho kvalita, uprav text v súlade s vybranými návrhmi. A toto je tiež už pokročilejšia úroveň používania. Čiže opäť je to príklad reťazenia, keď AI využívame ako kontrolór kvality. Toto ja robím napríklad pri písaní tých projektových návrhov. Dám tam text, spýtam sa, je to v poriadku, čo navrhni, čo by si zlepšil. No a on mi dá od 1 po 10 a ja si vyberiem a poviem 1, 4, 8, zakomponuj do toho textu. Hej? Samozrejme a možno ešte, ak chcem raz overiť a mám viac času, tak sa spýtam, čo ešte by sme spravili. Čiže môžeme to aj reťaziť, ale záleží od našich potrieb. Treba vždy skontrolovať, či ten výstup, čo dostanete, zodpovedá tým vašim očakávaniam. Keď je radšej umelú inteligenciu nepoužiť pri strategickom rozhodovaní. Prečo? Pretože moja mama má 89, má teraz ťažký zdravotný stav a teda tiež dcera vytvorila
jej fotky umelej inteligencii, takže povedala, že urob ma tak, aby som vyzerala na 50 rokov. No. Tak v podstate ju to teraz tak nadchýňa a ona sa ma dneska práve pýtala, že či teda umelá inteligencia by vedela o nej niečo povedať, že čo je za osobu a tak ďalej. Ja som povedala nie, pretože v podstate čerpá len z tých údajov, ktoré majú datovú pečiatku, ktoré sú na tom internete alebo v tej elektronickej podobe. Čiže aj takisto vo firme, ak sa máme na to zamerať, sú veci, ktoré nie sú zdokumentované vo forme dát a toto potom umelá inteligencia reflektuje. Čiže môžeme sa spýtať na názor, na riešenia, na použiť AI ako konzultanta, ale nie ako niečo, na čom zakladáme svoje rozhodnutia. Čiže nevidí ten kontext, vzťahy, históriu, nezodpoveda za následky. To by som mohla už hovoriť, že teda som sa riadila nejakým odporúčením, ktoré mi AI dalo a potom som povedala, že však teda toto si mi ty odporúčil a nie je to dobré rozhodnutie. To sa ospravedlňujem. To je celé. Na konci dňa všetci sme zodpovední za naše rozhodnutia a netreba sa prehnane riadiť tými odporúčaniami AI, lebo sú tam aj tie skreslenia, sú tam neúplné znalosti a v podstate aj to vyhodnotenie je vždy správne. Generuje pravdepodobné odpovede, ale nie zodpovedné rozhodnutia. Čiže toto treba si vždy pamätať, že je to jazykový model, ktorý nám ponúka tú najpravdepodobnejšiu sekvenciu v tej vete alebo v tom jazykovom reťazci, ktorý formuluje. Ale nie je to niečo, čo je bez omylov a podľa čoho by sme sa mali bez akejkoľvek kritiky riadiť. Čiže umelá inteligencia môže pomôcť do štruktúrov úvah, ale za rozhodnutia zodpoveda človek. Rozhodovanie musí zostať na človeku. Čiže akési zhrnutie, kedy je umelá inteligencia vhodná, silná, v čom je, to už sme videli aj na tých príkladoch, čo riešime. Pri štrukturalizácii napríklad textu, teraz keď som robila na tom projekte, tak som tam dala v podstate vlastné texty a veľmi pekne tie texty boli usporiadané logicky, pretože keď píšeme, aspoň mne sa to stáva, často skáčeme z jedného do druhého, vrátime sa naspäť, čiže toto veľmi dobre umelá inteligencia dokáže prečistiť, vyčistiť a usporiadať logicky. Pri formulovaní textu, v zhrnutiach, v návrhoch, pripomeňme si, o čom sme hovorili v prípade toho brainstormingu. No a slabá je pri tom, že by teda nejakú zodpovednosť by sme jej chceli pripisovať alebo byť zodpovedná za tie rozhodnutia. Etické veci, kontext etický tiež nedokáže si uvedomiť a rozpoznať. Vzťahy medziľudské tiež nedokáže reflektovať v tom rozhodnutí a takisto teda tie dôsledky sú na nás, potom nie na umelej inteligencii. No, čiže tu je niečo, k čomu sa snažíme dopracovať, a to k tomu efektívnemu používaniu AI. Mali by sme mať na mysli vždy cieľ, čo tým sledujeme, ako chceme dosiahnuť to zadanie, ten prompt musí byť jasný, musíme my si zachovať kontrolu nad tým procesom a následne ten výsledok by mal byť v súlade s cieľom, ktorý sme si
naformulovali. Chaotické používanie AI je to vlastne skúšanie, ten pokus a omyl, bez toho, aby sme tým zadaním sledovali dosiahnutie formulovaného cieľa alebo cieľa, ktorý sme si naformulovali. Čiže ako ďalej? Neučte sa viac nástrojov, to som už povedala, samozrejme je to na každom, ale myslím, že aj vo všeobecnosti takéto odporúčanie je radšej menej je viac a menej je viac vo väčšine prípadov a v tomto prípade to podľa mňa tiež platí. Vyberte si jeden nástroj a používajte ho neustále, zlepší sa váš výsledok, ktorý dosiahnete. Ak budete skákať z jedného do druhého, tak ten výsledok môže byť sklamaný. Ak chcete ďalej pokračovať, tak verím, že tento kurz nebude koncom vášho používania AI. Odporúča sa aspoň jednu malú vec vyriešiť s využitím AI denne. Urobiť to vždy lepšie, snažiť sa urobiť lepší výstup, dosiahnuť lepší výstup tým, že budeme reťaziť alebo budeme robiť tie sekvencie, ako sme o tom hovorili. No a majme vždy na pamäti to, že umelá inteligencia je nástroj, ktorý nám má šetriť čas. Mnohé tie marketingové nástroje alebo marketing takýchto programov vám hovorí, ušetrí vám tento kurz 14 hodín týždenne, pretože veci, ktoré teraz robíte manuálne, budete mať zautomatizované. Čiže i tu je dôležité používať umelú inteligenciu tak, aby nám šetrila čas a nie aby nás zahltila. Aby sme sa s ňou hrali a skúšali veci, ktoré v podstate by sme mohli využiť tým spôsobom. Tuto ma kolega skritizuje, lebo asi nebude zase vidieť na tie fonty. Čiže môžete začať tým, že si vyberiete jeden proces, ktorý chcete zefektívniť. Príprava e-mailov, tvorba podkladov, zhrnutie dokumentov, príprava porad a zamerajte sa na dosiahnutie pokroku v tom. Samozrejme tie užívateľské use cases, čiže tie užívateľské prípady sú aj iné, ale toto vychádza z toho kľúčového zamerania, ktoré máme v rámci tohto kurzu, a to je využitie AI v kancelárii. A ak teda, ja to mám aj v tej prezentácii niekde, ak hovoríme o tom, že vyberte si jednu aplikáciu alebo jeden ten use case, jedno používanie a to sa pokúste zlepšiť, tak vám to v podstate, aspoň niekto ma rád vidí, máme to. Asi ste sa stretli s tým, že je tu režim agenta a v rámci toho režimu agenta si môžete pripojiť aplikácie. Čiže napríklad pokiaľ by som si ja chcela zefektívniť prácu s e-mailom, odhaduje sa, že v kancelárskom prostredí veľa času zbytočne venujeme písaniu e-mailov, tak môžem si pripojiť tu Gmail a v podstate s tým Gmailom bude ChatGPT komunikovať, spolupracovať. Môžem si pripojiť disk Google, na ktorom mám súbory a bude priamo teda komunikovať s tým diskom. A môžem si pripojiť napríklad aj Google kalendár a v podstate bude mi pomáhať s plánovaním môjho času, tak ako ho mám. Máme tu aj pripojiť ďalšie a ak na to kliknem, tak
Nie, tento režim agenta je v platenej verzii. Hej? Čiže ak sme hovorili minule o tom, že v rámci toho kancelárskeho prostredia chceme automatizovať tie procesy, tak cez tento režim agenta v ChatGPT, ale aj v Copilote je možné to urobiť. Len nie sú to už tie verzie, ktoré sú bezplatné, ale sú to verzie, ktoré sú platené. Ale pokiaľ to používate v pracovnom prostredí, tak to buď vaša firma, alebo vy sami, ak máte firmu, asi sa oplatí do toho investovať, pretože nie len vám usporí umelá inteligencia čas, ale môže vám usporiť aj zamestnancov a náklady na zamestnancov. Môžete ešte raz ukázať, ako ste sa dostali do toho agenta? Lomitko agent. A môžem si kúpiť. Dobre. Ja by som určite odporúčala si kúpiť platenú verziu. Určite míňame peniaze na veci. Na vyskúšanie. Lebo ja som si videl, že režim agenta. vyšiel aj nejaký za 8 eur, nejaký medziplat má. Išiel dole, išiel. Nešiel by som cez YouTube, nešiel by som cez reklamy, išiel by som priamo cez, pokiaľ ponúka ChatGPT. By som sa opýtal, že čo treba kúpiť, lebo cez tieto platené platformy ako YouTube a tak, sú zvyčajne drahšie tie programy, všetky. Nie, ja myslím to, že na YouTube som videl, že ten človek propagoval, že už je možnosť aj na Slovensku si zakúpiť 8 eurovú verziu. Ja vám k tomuto poviem svoju skúsenosť, pretože nebolo to síce na Slovensku, ale bolo to ako v anglickom prostredí, neviem, kde to bolo. Ale ak si aj dáte, že ChatGPT do Google, tak vám tam vyhodí prvé tie odkazy, ktoré sú akoby sponzorované. A to nie je originál ChatGPT, ono to tam síce píše, že ChatGPT, ale je to akoby nejaký API alebo nejaký iný model, ktorým oni spolupracujú akoby s tým ChatGPT, ale nemáte tamto plnohodnotné ChatGPT. Čiže ak si chcete predplatiť ChatGPT, a na tomto sme sa však dostali, keď sme si na úvod vytvárali tie konta a ste sa tam registrovali, tak treba vždy kliknúť na to, čo je cez OpenAI. Pretože ja som toto urobila, lebo mi to sľubovalo tiež, že za 10 alebo za menej. To nie je o tom, o čom som hovoril. Vlastne, že keď si kupujete, doteraz bola len nejaká 20 eurová pro verzia. Ale údajne, nakoľko sme my taký chudobnejší štát, takže bola by som skeptická. Že už sa dajú kúpiť oficiálne. No to je rovnako ako diaľničné známky. Neviem, či ste kúpovali diaľničné známky cez internet, do Maďarska alebo do Rakúska. Dajte si diaľničná známka a kúpite známku do Maďarska týždňovú za oficiálne stránky, čo je za 10 eur, 15 neviem, ale môžete znovu zaplatiť aj 40 eur. Presne to funguje aj v tomto ChatGPT. Rôzni predajcovia tam sú dopredu a sú Google sú uprednostňovaní a to máte drahé veci. A toto vám vyhodí, že koľko vlastne za mesiac zaplatí. Na 24 eur. Viete, ja vám to poviem tak, ľudia sú rôzni a ľudia chcú zarobiť. Máme lacnejšia alternatíva ChatGPT Go, 8 eur mesiac, ale má obmedzenia a reklamy. No, to sú. Čiže asi toto. No, takže, ale to je oficiálne. Áno, to je oficiálne v tom prípade. Takže kto znesie reklamy a možno niečo medzi tým je, tak... Áno, môžete vyskúšať. Keď mám platený tento kopilo, tak asi tam bude mať viac funkcií ako neplatený. Nie. Ideme ďalej a prebehneme to, lebo ja tam mám porovnanie. Máme už toho málo času, takže ja možno niektoré veci Vytržujem, aby nebol ten test. Čiže
čiže ten prístup agenta, to je možno niečo, čo má také rôzne vysvetlenia. Jedno je to, čo som vám ukázala. Druhá je to tiež, čo som vám ukázala, to reťazenie, ten režim agenta. A potom to tretie, to je vlastne vytváranie akoby customs GPT. A to je vlastný AI asistent, ktorému viete nastaviť rolu, štýl komunikácie, štruktúru výstupov a pravidlá hodnotenia. No a potom vlastne môžete v tom pracovať a nemusíte opakovať tie zadania a ten kontext tak, ako sme si to vysvetľovali. Čiže ja vám to ukážem len v tom ChatGPT. Tak ako to mám? Budem preskúmať modely GPT. Podrobné vyhľadávanie máme aj tu. Možno vám to neukážem, lebo moje modely GPT. Aha, áno. Čiže ja som si tu vytvorila tento model Strategic Academic and Project Reviewer. Jednoducho len preto, aby som si to vyskúšala predtým, ako teda vám to tu budem prezentovať. Spýtala som sa, že GPT, aký custom made, aký môj vlastný chatbot mi odporúča. No a keďže robím akademické veci a robím projektové veci, tak mi odporúčil toto. S tým, že nepoužívam to a nepoužívala som to ešte, ale čo chcem povedať, ak si chcete takýto chatbot urobiť, je to dobré urobiť si to na veci, ktoré opakovane robíte. Čiže ak vy robíte účtovníctvo, alebo ak vy robíte právnické služby, alebo čokoľvek iné, tak oplatí sa podľa mňa do toho investovať čas a investovať úsilie. Ako sa dá postupovať, tak ako mne navrhol ChatGPT, že čo si mám aký chatbot urobiť, tak mi aj naformuloval to, čo som tam mala napísať. Hej? Čiže toto je časť toho, ale nie je to celé. Potom som si mohla vybrať, že aký model chcem používať, že či automaticky, v podstate dala som si tam ten na rozmýšľanie, alebo ten dlhšie uvažuje a to je aj odporúčané. No a takisto potom sa odporúča pridať súbory, ktoré ten kontext vám vytvárajú. Ja som tam žiadne súbory nenahrávala, lebo nerobím s tým a skutočne som to len chcela vám ukázať, aby ste si to vedeli vytvoriť. Čiže kliknete na toto, vytvoriť model GPT, dáte si názov, dáte opis, ale ten opis si môžete vy sami naformulovať, alebo odporúčam, naformulujete si krátky opis, pýtate sa ChatGPT. Je to dostačujúce, čo by si tam ešte pridal, čo mi odporúčaš, aby to čo najlepšie fungovalo. Potom tu dáte pokyny, ako sa má správať, či má to byť top profesionálna úroveň, alebo kreatívna úroveň, alebo vizuálne, grafické veci, čo by nemal robiť, nikdy nehalucinuj, nikdy si nevymýšľaj, vždy overuj fakty a tak ďalej. No a znalosti, tu je dôležité, aby ste nahrali súbory, ktoré máte. Ak ja mám už napríklad, tak by som chcela teraz písať nejakú štúdiu, mám zozbieranú literatúru, mám
verejne dostupné plné texty článkov, tak by som to tam nahrala, aby teda on s tým mohol pracovať a mohol to používať. Dobre? Čiže toto je tiež akýsi agentský mód alebo niečo, čo sa ako agent označuje a je to akoby váš vlastný chatbot. Čiže nie je to veľmi ťažké a nie je to vôbec ťažké vytvoriť si takýto váš prispôsobený chatbot, ktorý bude poznať veci, ktoré robíte, bude mať všetky informácie, ktoré potrebujete a ktoré teda chcete potom využívať. Môžete si všimnúť, že tu potom sú tie modely GPT, ja tu mám Brain Tracy Book Builder. Jednoducho je to chatbot, ktorý bol vytvorený firmou Briana Tracyho, neviem, či ho poznáte. A ako to vzniklo, takže tam nahrali všetky tie jeho knihy, tie bestsellery, ktoré on publikoval a teraz vám dáva to odporúčanie, ako máte tú svoju knihu písať na základe toho, čo u neho fungovalo a ako teda štruktúruje tie svoje knihy. Čiže oni toto predávali alebo veľmi propagovali ako niečo špecifické, do čoho investovali veľké prostriedky, aby to vytvorili, ale v podstate technicky to nie je vôbec ťažké. Čiže ak vy máte vo vašej oblasti nejakú poznatkovú bázu vytvorenú, čo už v našom veku asi teda máme všetci v tej našej profesionálnej oblasti, tak môžete z toho veľmi dobre vytvoriť si taký chatbot, ktorý bude fungovať tak, ako je pre vás špecifické, pretože tu je tiež veľmi dôležité, aby nepísal ako, ja neviem, XY, ale aby písal ako vy. Hej, alebo aby pracoval ako vy. Hej. Ale môžeme samozrejme mu určiť aj úlohu, že ja som to niekedy tak skúšala, ja neviem, Milton Friedman, mám tu ekonomický problém, odpovedz mi, ako by tento problém riešil Milton Friedman. Hej. A on povie, ja nie som Milton Friedman, ale viem odhadnúť asi, ako by to urobil. Čiže to je tiež celkom zaujímavé, také ako skôr intelektuálny diskurs, ale pokiaľ chceme my vytvárať originálne naše diela, práce alebo aplikovať ten náš know-how, tak potom je treba samozrejme vychádzať z tých poznatkov, ktoré